Rok 1865. Celý severoamerický kontinent zmieta úžasná búrka. Búrka zo všetkých najstrašnejšia. Búrka občianskej vojny. Armády severu bojujú proti armádam juhu. Otec bojuje proti synovi. Syn proti otcovi. Brat proti bratovi. Človek proti človeku. Myšlienky veľkej francúzskej revolúcie. Sloboda, rovnosť, bratstvo dali podnet tejto vojne. Bojuje sa v nej i za slobodu čiernych otrokov, černochov, ktorých na juhu nepokladajú ani za ľudí. Vo februári tohoto roku pri jednom z útokov, ktorými sa generál Ulysses Grant márne pokúšal dobiť Richmond, viacerí z jeho dôstojníkov padli do rúk nepriateľa a boli internovaní v meste. Jeden z najvýznačnejších zajacov patril k federálnemu štábu. Volal sa Cyrus Smith. Bol inžinierom, popredným učencom, ktorému vláda Únie zverila za vojny vedenie železníc, ktorých strategická úloha bola veľmi významná. Bol to ozajstný severoameričan. Chudý, priam kostnatý, asi 45-ročný, už prešedivelý. Bol jedným z tých inžinierov, ktorí začínali s kladivom a dlátom v ruke. Bol neobyčajne zručný. Skutočný človek myšlienky a zároveň aj činu. Spolu so Cyrusom Smithom a v ten istý deň padla aj iná osoba do moci južných. Nebol to nikto iný ako ctihodný Gideon Spilett, spravodajca časopisu New York Herald, poverený sledovaním priebehu vojny uprostred armády severu. Bol to veľmi zaslúžilý človek, energický, pripravený, pohotový a vynaliezavý. Sveta skúsený, vojak i umelec. On tiež bol vo všetkých bitkách v prvej línii, v jednej ruke revolver a v druhej zápisník. Mal najviac 40 rokov, vysoký, s červenkastými bokopriatkami na tvári. Pohľad mal pokojný, ale živý a bystrý. Bol to pohľad muža, ktorý vedel rýchle pochopiť celú situáciu. Cyrus Smith i Gideon Spilett, ktorí sa navzájom nepoznali, iba ak podľa mena, boli spolu dopravení do Richmondu. No čoskoro sa v zajatí spoznali, zapáčili sa jeden druhému a naučili sa ctiť sa navzájom. O pár dní ich spoločný život mal iba jeden jediný cieľ. Ujsť. Pripojiť sa opäť k Grantovej armáde a opäť bojovať v jej radoch za federálnu jednotu a slobodu černochov. Ako si slobodu černochov inžinier Smith predstavoval, bolo najlepšie vidieť zo vzťahu k svojmu sluhovi, čiernemu Nabuchodonozorovi, skrátene Nebovi, ku ktorému sa správal priateľsky ako rovný k rovnému. A Neb, ten by bol vďačne za svojho pána i život položil. Veď keď sa dozvedel, že jeho pána zajali, bez otáľania opustil Massachusetts, prišiel k Richmondu a šikovnosťou i úskokom sa mu podarilo vniknúť do oblíhaného mesta, hoci pritom vari 20 krát riskoval svoj život. Nemožno ani vypovedať, ako sa Cyrus Smith potešil, keď tu zazrel svojho sluhu a aký bol Neb natešený, že našiel svojho pána.
A tak po uliciach oblíhaného Richmondu chodili tri podivné postavy, za ktorými takisto dôstojne pobehával inžinierov pes Top. Jedného dňa, keď nad mestom zúrili... Vraj nebesá zúfajú nad naším položením. Nie, nemôže byť horší osud ako osud zajaca. Ešteže dovolili prechádzku po meste. Milý Nap, to len preto, že dobre vedia, ako sme strážení. Z tohoto mesta sa nedá uniknúť. Žiaľ Bohu nedá, pán inžinier. Iba ak by nám narástli krídla. A to sú čo za ľudia, čo k nám zamierili? Stop! Neviem. Nepoznám ich. Pán Smith, máte už Richmondu dosť? Dovolte, nepoznám vás. Pán Smith, chcete ujsť? A kedy? Kto ste vlastne? Som obyčajný námorník, menom Pencroff. A tento chlapec, predstav sa pán Herbert. Herbert Brown z New Jersey. Môj otec bol lodným kapitánom. Bol? Áno, bol. Lebo už dávno zomrel. A ja som si Herberta, syna môjho kapitána, zobral za svoj. Zavrzlo nás tu v tomto prekliatom meste. Dobre. A akú možnosť úteku mi navrhujete? Neviem, či viete, že dôstojník južných, akýsi Forster, chce sa dostať z obliehaného mesta balónom, aby privolal posily. Bože, že ma to nenapadlo. Nie je to riskantné. Bojíte sa? No prepáčte, čo si trúfa dôstojník južných, to by som nedokázal. Ja som hotový na cestu. Podľa všetkého budeme piatí. V balóne, ktorý je pripútaný niekoľko metrov odtiaľto, je všetko prichystané pre šiestich. Ale to nevadí. Vezmeme príťaž. A sú tam aj zbranie, aj potraviny na dlhšiu cestu. Ej, len ten výchor sa mi nevidí. Hoci keby ho nebolo, nebolo by už ani balóna. Boli by už iste odleteli. S pánom inžinierom sa pustíme aj do horšieho výchra, ako je tento. Odletíme ešte dnes. Výborne. Správne. Zídeme sa pri balóne presne o polnoci. Dobre. Dúfajme, že ho nestráži. Pencroff. Tu, pán inžinier. Aj Herbert je tu. Nebojíš sa, Herbert? Nie, s vami sa ničoho nebojím. Tak nasadajme. Nastúďte. Pozor. Výchor zosilnel. Nič to. Vo väčšej výške možno bude bez vetrie. A keď nie, aspoň rýchlejšie odletíme. To je celý pán inžinier. Humor ho neopúšťa ani v takejto situácii. Ste všetci na mieste? Áno. Áno. Na mieste. Pencroff. Prehnite povrazy, ktorým je balón pripútaný k zemi. Dobre. Čo je, čo je? Niečo skočilo do koša. Veď je to Tom! Tom! Priviazal som, ale zrejme sa otrhola. A našiel svojho pána. Verný pes. Tak čo, o jedného viac. Držte sa pevne. Stúpame! Stúpame! Hurá! Stúpame! Jeho páni, môžu nás počuť. Aj, teraz nás už môžu. Počuť. Orek, slobode! Stúpame? Nie, naopak. Klesáme. A ešte horšie, pán Sirius. Padáme. Preboha, vyhoďte príťaž. Už sme vysypali posledné vrece. Tak čo? Stúpa balón? Nie. Počujem, počujem ako špiechanie vln. Pod nami je more. Nie, 500 stôl pod nami. Von,
všetko, čo zaťažuje, všetko! A na milosť Božiu! Na môj dušu! Nepokojne, Pencroff, poradili ste dobre, ale kto mohol vedieť, že nás výchrica bude vláčiť vyše 5 dní, že stratíme akúkoľvek orientáciu, že balón dostane trhlinu a že unikne plyn? Opäť klesáme. Sme asi 400 stôp nad vlnami. A k tomu ešte taká mizerná viditeľnosť. Všetko je vyhádzané? Nie, je tu ešte 10 000 frankov v zláte. Pomstí, výhodi! Áno, pomôžte mi, áno. Stalo sa. Stalo sa, ale málo čo sme vystúpili. Vyhádzali sme už ozaj všetko. Zbrane, zásoby, proste všetko. No tak, čo ešte možno vyhodiť? Nič. Báro! Gondolu! A môžem, v ktorom sme? Áno, povešajme sa do siete a gondolu do mora! Skvelá myšlienka! Hodná pána inžiniera! Pozor! Celkom dobre sa dá sedieť aj v týchto povrazoch. A čo hlavné, balóno niečo vystúpil, priatelia. Ach, keby aspoň bolo vidieť. Už zase padáme. Teraz už skutočne niečo vyhodiť. Priatelia, ako padneme do vln, nech sa každý snaží vyprostiť sa z povrazov. Plávať vieme všetci? A načo? V takom počasí sa neudržíme na vode ani 5 minút. Bojovať treba do konca. Prečo prešetal? Musel čosi zacítiť. Dívajte sa, priatelia. Dobre sa dívajte. Hoci aký malý kúsok zeme je našou záchranou. Už sme celkom nad morom. Hádam 100 stôp. Zem, pozrite. Zem vľavo! Kde? Kde? Stále klesáme! Ech, ďaleko je to! Asi dva námorné úzly! Dúfajme, priatelia! Čo by sme ešte vyhodili? Iba k sami seba! Vietor nás nesie rovno k zemi! Vydržte, priateľ! Čo je? Čo je? Ako si sme prudko vystúpili! Čo je? Kde je pán inžinier? Môj pán! Kde sa podiel môj pán? Preboha! Čo sa stalo s mojím pánom? Pozor! Padáme k zemi, držte sa, priatelia! Držme sa spolu! Ešte, že nepadáme prudko! Pozor! Pod nami piesočnaté pobrežie! Kde je môj pán? Pán! Môj pán! Všetci sme priatelia. Všetci sme. Keby všetci. Keby všetci. Pán inžinier! Kde je inžinier? Možno sa pokúsiť priplávať k brehu. Zachráňme ho! Zachráňme ho! Tak čo? O nebovi ani chýru? Nie. Kričal som, zašiel na jednu i druhú stranu pobrežia. Ale neba nikde. Chudák. Ešte dnes v noci hľadá svojho pána. Čo myslíte, Pencroff? Je možné, aby Cyrus Smith žil? Ťažko povedať. Rozum námorníka mi hovorí, že to nie je možné. Ale srdce... Keby sa utopil, iste by ho more vyhodilo na pobrežie. A topa tiež, ten predsa zmizol so svojím pánom. Pán Spilett, v takomto rozbúrenom mori
Pán inžinier spadol do mora necelé 2 uzly od pobrežia. Ale to je predsa len veľká vzdialenosť na to, aby doplával na breh v tej ľadovej vode. Ani pes nedopláva. Ťažko. To je síce veľké a mocné zviera, ale aj na neho je to veľa. Ústrice sme našli, vajcia divokých vtákov sme našli, i čerstvú pitnú vodu máme. A jaskyňu sme našli. Všetko by bolo na tomto ostrove, či už pevnine. Len keby sa stal nejaký zázrak a prišli by medzi nás Cyrus Smith a Neb. A Top. Veru, hneď by bolo všetko inakšie. A ešte jeden zázrak by sa mal stať. Mali by sme mať oheň. Pencroff, vy ste predsa fajčiar. Skutočne nemáte zápalky? Bohužiaľ. Prehľadal som už všetky vrecká. Nič. Pozrite, či vám náhodou aspoň jedna nespadla pod počívku. Vidíš? To môžem. Počkaj. Pán Spilett, nože sa pozrite aj vy. Áno, môžem. Ach. Čo? Áno, na môj dušu tu je. Výborne. Ale jediná. Hurá, to stačí na poriadny oheň. Suchá je? Zdá sa. Suché listie máme, i dreva sme dosť nanosili. Ja ju teda zapálim. Opatrne, je jediná. Nie, netrúfam si. Čo keby som to zbabral? Zapálte vy, pán Spil. Ukáž, škrtne ma hotovo. Lístie sa musí chytiť. Ej, ako si sa mi ruky trasú. Pencroff, zapálte ju radšej vy. Vy ste fajčiar, vám sa to podarí. No, neviem. Horí! Slávne. Horí. Fajčiar má predsa len najväčšiu prax. Odvan. Tak. Vyložím ražďa. Áno, len opatrne. Tu. Opatrne. Hneď je tu veselšie, priatelia. A vajci ja zahrabím do popola. To bude pochúťa. Prekliatý čas. Výchor nie a nie prestať. Ani psa nie je hodno von vyhnať. Počuli ste? Čo? Počúvajte, preboha, dobre počúvajte. Počul som brechanie psa. Psa? To nie je možné. Teraz. Počul som. Počul som? Top. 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 Top žije. Top. Top. Poď sem, Top. Tu si, Top. Pozrite, sa, aký je nespokojný. Stále behá k východu jaskyne. Ako nás len mohol nájsť. Ale skutočne ani čo by nás volal. Priložme dobre na oheň, aby nezhasol. Áno. A poďme za psom. Dobre, nás privedie k svojmu pánom. Tadiaľto. Už pomaly nevlázi. Pozrite, sem ide do tejto jaskyne. Pojdime dnu.
počkajte. Žije. Rebo. Musím mu rozobrať košeľu. Či mu ešte bije srdce. Žije. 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 Srdce bije síce slabo, ale bije. Ticho, ticho. Pencroff, no, skočte po vodu. Ano, idem, idem. Ne, ty si ho sem doniesol. Ty si ho našiel. Nie. Nie, ja som prišiel sem. Ale ako? Ja som pochodil po brežie, prezrel som celý rad skalísk počas odlivu a celý breh počas prílivu a bol som celkom zúfalý, keď som nič nenachádzal. Až včera okolo 5. hodiny večer zbadal som na piesku šľapaje. Tu je voda. Dajte sem. Žije. Bude žiť. Hovor ďalej, Neb. Kde som prestal? Aha. Večer zbadal som v piesku šľapaje. Šľapaje? Áno. A tie stopy začínali celkom pri skaliskách? Nie, nie, nie. Iba pri hranici prílivu. Lebo medzi ňou a skaliskami ich istotne už predtým musela zmyť voda. Uh-huh. No, pokračuj, Neb. Už, keď som zazrel tieto šľapaje, skoro som zošalel od radosti. Boli veľmi zreteľné a smerovali k dunám. Sledoval som ich v dĺžke asi štvrť míle. Bežal som, ale zároveň dával pozor, aby som ich nezotrel. Asi o 5 minút, keď sa už stmievalo, počul som brechanie psa. Bol to top. A top ma priviedol až sem, k môjmu pánovi. Lenže, keď som ho tu uvidel ležať takého bledého a nehybného, myslel som, že je mŕtvý. Stratil som rozum. Počúvaj, Neb. Ty si teda nepreniesol svojho pána až sem na toto miesto? Nie, nie. Ja určite nie. Tak je celkom jasné, že pán Smith sem prišiel sám. Jasné by to bolo, ale nie je to uveriteľné. Sirius. Kde som? Ten pokoj. Tu ste. Všetci. Pán môj. Pán inžinier. Všetci spolu. Hlavná vec, že sme vás našli. Ostrov. Či pevnina. Ach, do čerta. Čo nás potom, len keď vy žijete, pán Smith. Ostrov či pevnina? To uvidíme neskôršie. Tak. Ostrov či pevnina? Myslieť na také niečo, keď sotva vládze dýchať. Hej, aký je to muž. Z konárov urobíme nosidla, pána inžiniera naložíme a odnesieme do komínu. Tam je aspoň teplo. Len aby nám oheň nevyhasol. Sirius, neunaví vás to, keď ma budete počúvať? Ja myslím, že pán Smith vás bude môcť ešte lepšie počúvať, keď si vezme trošku jedla. Našťastie mám čosi so sebou. Pozrite. Tak, nech sa páči. Dobre mi padne. Ďalšie potraviny nás čakajú v komínoch. Lebo, aby ste vedeli, my tam dolu na juhu máme už domec s izbami, posteľami a ohniskom. A v komore niekoľko tuctov vtákov, vajec a ustríc. Ďakujem vám, priateľia. Len ešte jednu alebo dve hodinky a budeme môcť odísť. A teraz hovorte vy, Spilett. Len jednu otázku. Ako ste sa sem do tejto jaskinky dostali? Ako to? Vy ste ma teda nenašli na brehu? Nie. Vy ste ma nepreniesli do tejto jaskyne?
Nie. Ako ďaleko je táto jaskyňa od skalísk? Asi pol míle. A ak vás to prekvapuje, pán Sirus, my sme práve takisto prekvapení, že vás vidíme tu, na tomto mieste. Skutočne. To je zvláštne. Čo sa teda vlastne stalo odvtedy, ako ste spadli do mora? Nebudem vám vedieť mnoho povedať. Pamätám iba na to, že Top mi pomáhal pri plávaní. Ale aj to bola len chvíľka. Breh bol ešte veľmi ďaleko. Pohrúžil som sa do vln aj s Topom. A naviac sa nepamätám. Už ale muselo vás vyhodiť na breh. A museli ste mať ešte dosť síly zájsť až sem. Áno, áno. Veď neb našiel otlačky vašich krokov. Muselo byť. Ozaj, a nevideli ste nejaké stopy po ľudských bytostiach na tomto pobreží? Vôbec nič. Ostatne, ak sa tam náhodou vyskytol nejaký záchranca práve v najťažšej chvíľke, prečo by vás opustil potom, keď vás vytiahol z vln? Máte pravdu, milý Spilet. Sú niektoré z tých otlačkov ešte viditeľné? Nie. Keď som išiel po vodu, hľadal som, ale nenašiel som nič. Už som vám to chcel aj povedať. Priatelia, stali sa tu nevysvetliteľné veci. Skutočne nevysvetliteľné. Ale tým sa teraz nezapodievajme, milý Spred. Pohovoríme si o tom neskoršie. Poďte. Hádam, môžeme ísť. Pán inžinier, ľahnite si na nosidlá. Za 5-6 hodín môžeme byť v komínoch. Už len ten lejak mi nedá pokoj. Bože, Bože môj, pozrite sa, všade mokrá zem, vnikla sem voda, je po našom ohni. To je nešťastie, mali sme len jednu zápalku, čo budeme robiť? Na môj veru, Pencroff, mne je to všetko jedno. Ale veď vám opakujem, že už nemáme oheň. Ani si nemôžeme zapáliť nový. No dosť. Ale jednako, pán Spilet. A či nie je tu Sirus? Či náš inžinier nie je živý? On už istotne nájde nejaký prostriedok, ako zažať oheň. Ale čím? Ničím. Proste verím pánu inžinierovi. Veď aj ja. Ale predsa. A čo keby sme skúsili trieť jedno drievko o druhé, ako to robievajú indiáni. Aha, ja som za, tu sú dve suché drievka. Ukáž? Tak to skúsim najprv sám. Ukážte, teraz ja, už ste celkom mokrý, Pencroff. No, ale tukšie! Tuhšie! Ukáž, daj to sem. Len tichšie, aby sme nezobudili pána inžiniera. No, keď mi niekto bude dokazovať, že divosi si zapaľujú oheň takýmto spôsobom, tak mu takú! Skôr by som si týmto šúchaním zapálil ruky. Pán inžinier sa prehádzuje, ešte sa zobudí. Ostrov... či pevnina? Veru, dobré ránko. O tom nevieme ešte nič, pán Smith. Vy ešte neviete? Nie, ale dozvieme sa to. Keď nás vy prevediete po tejto krajine. Myslím, že sa o tom môžem pokúsiť. Nevstávajte ešte, pán môj, nevstávajte. Ale už mi je lepšie, bol som iba vyčerpaný.
Priatelia, len trošku teplej potravy. A zase budem v poriadku. Máte oheň? Bohužiaľ, nemáme oheň, pán Cyrus. Alebo lepšie povedané, už ho nemáme. Skúšali sme už i drievka trieť o seba, ale so slabým úspechom. To ste mali vidieť, pán inžinier. To nie je také jednoduché. Ale poradíme si. Ak nenájdeme nejakú látku podobnú práchnu... Tak čo? Už tak si urobíme zápalky. Chemické? Chemické. Nič ľahšieho ako to. Ale čo? Teda, priatelia, vy ešte neviete, či nás osud hodil na pevninu a či na ostrov. Nie, pán Cyrus. Dozvieme sa to. Zajtra. Dotia sa nedá nič robiť. Baveru dá. A čože? Oheň. Urobíme si ho, Pencroff, urobíme. Keď ste ma niesli, všimli ste si na západe ten vysoký vrch? Áno. Musí to byť dosť vysoký. Už dobre. Zajtra vystúpime na jeho vrchol a uvidíme, či táto zem je ostrovom alebo pevninou. Ale opakujem, dotiaľ sa nedá nič robiť. Ba áno, oheň. Ale veci urobíme aj oheň, len už trochu pozhovejte, Pencroff. Priatelia, naše položenie je jazda žalostné, ale v každom prípade je veľmi prosté. Alebo sme na pevnine, a vtedy s väčšou menšou námahou sa dostaneme na nejaké obývané miesto. Alebo sme na nejakom ostrove. V tomto prípade sú dve možnosti. Ak je ostrov obývaný, uvidíme, či nám jeho obyvatelia pomôžu dostať sa odtiaľto. Ak je pustý, uvidíme, ako by sme si mohli pomôcť aj sami. Je isté, že nemôže byť nič prostejšieho. Ale nie je to už ostrov alebo pevnina. Čo myslíte, Cyrus? Kam nás zaniesla výchrica? Presne to nemôžem vedieť, ale predpokladám, že je to nejaká zem v tichom oceáne. Totiž, keď sme opustili Richmond, vietor dul od severovýchodu. A samotná jeho prudkosť dokazuje, že nemohol zmeniť smer. Odhadujem, že sme s balónom preleteli najmenej 6 až 7 tisíc míľ. A ak sa vietor trošku odchýlil od pôvodného smeru, musel nás zaniesť buď na súostrovie Mindanao, alebo na ostrovy Pomotou. Alebo dokonca, ak bol rýchlejší, než predpokladám, a zda aj na zeme Nového Zélandu. Ak je správna táto posledná hypotéza, tak sa ľahko vrátime do vlasti. Veď nemáme nič, iba obleky na sebe. Aj tie sú v mizernom stave. Ak sme však na ostrove, budeme sa musieť zariadiť tak, ako by sme odtiaľto už nikdy nemali odísť. Nikdy. Pravíte nikdy, milý Spilett. No, lepšie je pripraviť sa hneď na najhoršie. Tak je, ale treba dúfať, že práve tento ostrov, ak totiž je to ostrov, neleží ďaleko od nejakej lodnej cesty. To by bol už skutočne vrchol nešťastia. Nebudeme vedieť, na čom sme, kým nevystúpime na vrch. Ale či zajtra, pán Cyrus, budete už môcť znášať námahy spojené s týmto výstupom? Dúfam. Ale len s tou podmienkou, že pán Pencroff a ty, milý synak, sa osvedčíte ako múdry a šikovný polovník. Pán Cyrus, keď už hovoríte o zverine, keby som si bol taký istý v tom, že ju budem môcť upiecť, ako som si istý v tom, že ju prinesie. Ten ju prinesie, Pencroff. Tak, a teraz plán na zajtra. Neb, Harbert a Pencroff pôjdu zajtra do lesa na polevačku a po drevo. A ja s pánom Spilettom sa vyškriabeme na kopec, aby sme zistili, na čom sme. Vrátime sa skôr ako vy. Ak nájdem v dome oheň, keď sa vrátime, tak ho istotne iba blesk sám príde zapáliť. A vy traja vezmite si zo sebou aj topa. Pri poľovačke sa vám zíde. Tak
Niet pochybnosti? Nie. Videli sme dobre. Určite sme na ostrove. Na ostrove. Videli ste predsa práve tak dobre ako aj ja. Všade dookola len more. Videl, ale predsa som len nechcel uveriť. Sme na ostrove, to je jasné. Chvala Bohu na dosť veľkom. I zveriny sme videli dosť. Čo, Jean? Veru, zveri je dosť. Nie len to. Pozrite tieto ukážky hornín, čo som cestou nazbieral. Do toho sa už naozaj nerozumiem. A predsa, aké sú dôležité? V rukách ani čo by som držal železo. Hrnce, tehly. Pozrite, toto je uhlie. Všetko nám dáva tunajšia príroda. Len pracovať a budeme mať všetko. Všetko? Skoro všetko. A teraz musíme podkúriť pod ohnisko, aby bol Pencroff a ostatní spokojní, keď sa vrátia z poľovačky. Cyrus, vy máte schované zápalky. Nie, prečo? A ako teda stvoríte oheň? Spomínali ste včera, že ste zachránili hodinky. No, áno, ale čo to má spoločné? Sú veľmi dôležité. Ja totiž mám tiež hodinky. No? No a nad hlavou máme ten najväčší oheň. Slnko. Stále nechápem. Zoskiel spravíte šošovku. Presne to. No podajte mi. Nech sa páči. No, dve sklá spojím. Medzi nedám vodu. Tak. Hlinou zamažem okraje, aby nevytiekla. Tak. A teraz už len suché lístie a lúče slnka. Výborné. Skvelé. Skvelé. Už dymí. Horí. Chytro, priložte trochu triesok. Ano. Horí. Nevieme to? No. A Pencroff môže prísť a piecť, čo chce. Čo je? Čo je to? No? Bože môj, ozajstný, skutočný, červený a páliaci oheň. Ježi, ako ste to dokázali? My nie, to slnko. Nevravel som vám, Pencroff, že náš pán inžinier dokáže všetko? No. Toto je celý zázrak. Šošovka. No. A kde ste ju našli? Urobil z mojich a svojich hodiniek. Ale či viete, že sme na ostrove? Na ostrove? A keď je tu môj pán, mne je všetko jedno. Skutočne na ostrove? Zistili sme to spolu s pánom Jeanom pred necelými 4 hodinami. Všade dookola je len more a more. A podľa všetkého je neobývaný. Na celej ceste sme nielenže nejakého človeka nestretli, ale ani stôp po nejakej ľudskej bytosti nebolo nikde. Takisto na našej ceste. Ale na zver je ostrov nesmierne bohatý. Čo je tu kačí, zrýb, väčšej a možno i veľkej, dravej zveri? Bude treba dávať pozor pri potulkách. Správne, Harbert. Páči sa mi tvoja obozretnosť. A keby ste ho počuli po ceste, skoro každé zviera poznal po mene. Baj latinské názvy vedel. Ale Pencroff. No, ticho buď. Čo je pravda, je pravda. Tak, pozrite. Pozrite sa, čo sme doniesli. Týždeň budeme mať čo jesť. A hneď sa aj pustíme do pečenia, aby sme mali parádnu večeru. Môžem vám pomôcť? Prirodzene. Bude mať vo vás zdatného pomocníka. A. Tak, vezmite si nôž. Nôž. Ale kde ho vziať? Ozaj, veď ani len nôž nemáme. Nôž. Nôž. Ostré želiesko. Top! Top, poď sem! Pozrite na jeho obojok. Skvelá oceľ. Rozlomím ho na poli a máme dva obstojné nože. Báječné! Stačí zabrúsiť na pieskovcovom kameni a tých je tu dosť. A môžeme krájať, čo chceme. Teraz budeme môcť vyrobiť aj lúk a šíp. Hej, potom len budú poľovačky. Keď pán Cyrus vyrobí pušky, potom budú poľovačky. Čo? Ale čo? Pán inžinier, vy chcete vyrobiť aj pušky? No, to je úžasné. Dobre, Áňa, milý Pencroff. No. Ale možno, že raz
Rýchla sa nám skutočne podarí vyrobiť aj pušky. Surovín tu na ostrove máme dosť a dosť. No najprv si musíme vyrobiť najpotrebnejšie veci. A už musíme aj začať. Počasie nám žičí, ale dokedy nevieme. Už, pán Sirus, odkiaľ začneme? Od začiatku. A týmto začiatkom je zostrojenie prístroja, ktorý by nám poslúžil na pretváranie prírodných látok. Vieme, akú úlohu má pri tomto pretváraní teplo. Paliva, či už dreva, alebo kamenného uhlia, máme na porúdzi v okolí dosť a dosť. Ide teda o to, postaviť nejakú pec. Pec? No a na čo nám bude? Na výrobu náradia, ktoré nevyhnutne potrebujeme. A z čoho si urobíme pec? Z tehál. A tehly? Z hliny. Pred chvíľou mi pán Sirus hovoril, že jej je tu dosť. A keď budeme mať pec, tak čo? Najprv vyrobíme hrnce, rajnice, proste všetok riad, ktorý patrí do poriadnej domácnosti, aby sme mali kde uložiť zásoby, i na čom variť, jesť, i z čoho jesť. A potom všetko ostatné podľa potreby. To už áno! Niednak nášho pána Sigra, s ním dokážeme všetko. Nie tak, Jean. Každý musí veriť svojmu umu a silám. A potom spolu dokážeme všetko. Priatelia, tuhle je úzky kút zeme, na ktorý nás hodil osud. Tu máme odteraz žiť. A zda na dlho. Možno nám príde aj nečakaná pomoc, ak náhodou pôjde okolo nejaká loď. Hovorím náhodou. Áno. Lebo tento ostrov je sotva pre lodnú dopravu dôležitý. Nemá ani len vhodný prístav, v ktorom lode mohli by zakotviť. A obávam sa, že je mimo dosahu zvyčajných lodných ciest. Pri veľmi na juh pre lode, ktoré navštevujú súostrovy a Tichého oceána. A pri veľmi na severe pre tie, ktoré plávajú do Austrálie okolo Hornovho poloostrova. Nechcem vám nijako zatajovať naše položenie. Ešte dnes ráno som určil pravdepodobnú polohu ostrova. Pravda, len podľa slnka a iných primitívnych pomôcok. Milý Sirus, máte dočinenia s mužmi, ktorí vám dôverujú a na ktorých sa môžete spoliehať. Nie je tak, priatelia? Počúvam vás vo všetkom, pán Sirus. Pane môj, vždy a všade s vami. Pokiaľ ide o mňa, nech stratím svoje meno, ak by som sa v niečom priečil. A ak chcete, pán Smith, urobíme z tohoto ostrova malú Ameriku. Postavíme tu mesta, zariadíme železnice, zavedieme telegrafy, proste všetko. Iba jednu vec si žiadam. Akú? No, aby sme sa už nepovažovali za stroskotancov, ale za osadníkov, ktorí sem prišli zakladať osadu. Výborne, priateľ Pencroff. Ale ešte čosi. Nemáme meno pre náš ostrov. Ozaj? Treba mu dať meno. Ale aké? Priatelia, mám tento návrh. Nazvíme ho menom veľkého občana, ktorý teraz bojuje za jednotu Americkej republiky. Dajme mu meno Abraham Lincoln. Hurá! By ani nepovedal, že sme tu prežili už niekoľko mesiacov. Ale čo sme za ten čas už všetko vykonali? Máme pekné zásoby vyúdenej a zasolenej zveriny, a pán Harbert našiel aj kopu zelení na to najrozličnejších druhov. Hej, veru, skoro všetko by sme už mali. Len tabak sa mu ešte nepodarilo nájsť. Hej, čo by som tak dal za dúšok voňavého tabačiku. Ešte aj fajku som kdesi stratil, čo by som ju aj na prázdnoc múľal. No aj to hádam raz bude, Pencroff. Naozaj, Herbert? Možno, že na tomto bohatom ostrove nájdeme aj tabak, kto vie. Predbežne však máme vážnejšie starosti. Nájsť si lepšie obydlie. Myslíte, že doterajší náš útulok
nie je dobrý. Nie, veru. Ani by nešlo tak o zimu, ktorú čakáme, ako skôr o to, že sa v zime bojím útoku dravých šeliem. Musíme si nájsť teda taký útulok, ktorý bude zvieratám nedostupný. Veď každú noc by musel jeden z nás strážiť pri ohni. A ešte niečo. Sme v tej časti Tichého oceána, ktorú často navštevujú piráti. Čože? Vari v takej vzdialenosti od všetkých obývaných zemí? Veru, áno, synak. Títo piráti sú odvážni námorníci a zároveň aj neľutostní zločinci. Preto sa musíme pripraviť na všetko. Už teda opevníme sa proti dvojnohým i proti štvornohým divochom. Ale či by nebolo dobré, pán Cyrus, prvnež niečo podnikneme, preskúmať všetky časti ostrova. Správne. Kto vie, či na náprotivnom pobreží nenájdeme nejakú jaskyňu? To je pravda, priateľi, ale zabúdate, že sa potrebujeme osadiť v blízkosti nejakého vodného toku a že z končiara Franklinovho vrchu smerom na západ sme nevideli nejakú rieku ani potok. A tu sme medzi riekou Milosti a Grantovým jazerom, ako sme si ich nazvali. To je značná výhoda, na ktorú nesmieme zabúdať. Ba čo viac, toto pobrežie je obrátené k východu. A teda nie je tak veľmi vystavené pasátovým vetrom, ktoré na tejto pologuli dujú od severozápadu. No už tak, pán Cyrus, postavíme si dom na brehu jazera. Teraz nám už nechýbajú ani tehly, ani nástroje. Keď sme boli tehliarmi, hrnčiarmi, zlievačmi a kováčmi, tak dokážeme byť aj murári do čerta, nie? Áno, priateľko, ale prúdne sa rozhodneme, musíme tu hľadať. Bývanie, o ktoré sa postarala sama príroda, to by nám ušetrilo veľa práce. A iste by nám poskytlo ešte lepší útulok, lebo by bolo práve tak chránené proti nepriateľom vnútorným, ako aj vonkajším. Naozaj, Cyrus. Ale už sme preskúmali celú túto žulovú masu na pobreží a nikde ani jediná diera, ba ani len trhlina. Veru, ani jediná. Keby sme si mohli vysekať bývanie v tejto stene, v takej výške, aby bolo mimo dosahu, to by bolo výhodné. Vidím aj odtiaľto na strane obrátenej k moru 5 alebo 6 izieb. S krásnymi svetlými oblokmi. A s pohodlnými schodmi. No, prečo sa smejete? Var je niečo nemožného v tom, čo navrhujem? Či nemáme čakany a motiky? A či pán Cyrus nedokáže vyrobiť prach na trhanie skál? Všakže, pán Cyrus, urobíte strelný prach, keď ho budeme potrebovať. Čo je to? Top, sem sa! Do tohoto podozrivého jazera ťa nepustím. Všimli ste si, priatelia, že toto jazero nemá vlastne odtoku? Skutočne. Už som na to myslel ešte na druhom brehu. Správne. A čo to znamená? Jazero musí mať odtok touto žulovou stenou. Keby sme dokázali znížiť hladinu jazera, možno by sme sa do žulového masívu aj dostali. No ale ako ju znížime? Pán Cyrus to zariadí. Priveľmi, priveľa odo mňa žiadate. No ale tentoraz sa to možno naozaj podarí. Tam tú prírodnú priehradu podkopať, naložiť výbušninu a jazero by muselo klesnúť o 2-3 stopy. No, nevravel som? Pán Cyrus vyrobí pušný prach a bum! Nie, Pencroff, nie pušný prach. Nitroglycerín bude lepší. Má oveľa väčší účinok ako prach. A dokážete ho vyrobiť? Dúfam. Hurá! Top, poď sem! Sem sa! Nepočúva. Čo je s ním? Top! Skočil do vody! Čo v tom jazere môže byť? Top! Pozrite! Pozrite! Vidíte to obrovské zviera, čo sa vedľa neho vynorilo? Už je po našom topovi! Je to dugong, alebo ako ho inde nazývajú morská krava. Top s ním nemôže vyhrať zápas. Top, sem poď! Bože môj, tá ozruta ho stiahla pod vodu! Taký dobrý a múdry pes na takýto koniec. Zadrž, ne! S tým oštepom nič neurobíš. Ale čo je? Pod vodou sa odohráva strašný zápas. Pozrite na vodu. Preba, pozrite! Topa to zviera vyhodilo celkom do vzduchu. A už sem Top aj pláva! Top, poď sem! Ku mne, Top! Top, môj drahý, zlatý Top!
čo ťa to pochytilo? Dívajte sa, Sirius. Vidím dobre. Dugonga napadlo zrejme iné zviera, preto pustil topa. Ozaj nechápem. Pozrite sa! Ona sa farbí do červená! Krv! Jaký tvor? Zviera či už čo? Zabilo Dugonga! Pozrite sa! Pozrite! Už pláva bezvládny po hladine! Voda ho nesie k brehu! Poďte bližšie! Poďte bližšie! Priťahnem ho kopiom! Neopovážte sa urobiť čo len krok do vody! Už som ho zachytil! Bože, to je rana! Pozrite. Ech, na krku má ranu. Tak od veľkého ostrého noža. Vidíš. Predstavte si, že tento mŕtvý dugong je dlhý 15 až 16 stôp a váži asi 3000 libier. Vžaký to musel byť tvor, čo mu spôsobil takúto ranu. Niekoľko minút klesne voda o 3 stopy. Nitroglycerín sa osvedčilo. Ale keď ste nakladali tú nálož, mal som veru malú dušičku. Každú chvíľočku to mohlo aj s vami, pán Sirius. Vyletie do vzduchu. Počkajte. Nezdá sa vám, že je tam nejaký otvor? Skutočne! Tak predsa sa len dostaneme dnu do žulového masy. Otvor? Otvor je dosť veľký. Zoberte fachle a potravu, čo sme si nachystali, a poďme dnu. Budeme mať dosť fakiel? Dosť. Svetlo som vyrátal na 2 hodiny. Teda hodinu smieme ísť dnu a hodinu máme na spiatočnú cestu. Čo ten pes tak zúri vo breše? Celkom tak, ako keď zazrela bojoval s tou vodnou beštiou. Treba dávať pozor. Pozor. Nezabúdajme, priatelia, na tvora, ktorý doslova roztrhal dugonka. Opatrne vpred! Chodba vedie hore! Ale dá sa celkom pohodlne ísť! Hotové blúdište! Pozor! Musíme zanechávať znaky, priatelia! Právne! Vidíte, Pencroff, vyššie fakľu! Dobre! Neprestajne stúpame! Ale všimnite si, bez je stále nepokojný. Už môžeme byť v peknej výške nad hladinou jazera. Len pozorne, priatelia. A dívajte sa pod nohy, aby niekto nespadol. Pozor. A kde je Top? Ozaj, Top zmizol. Len pred chvíľkou tu bol. Top! Top! Top, počujem ho, počujem. Ale ako zúrivo breše! Pripravte si oštepy pre všetky prípady. A za ním! Poďte, poďte. Bože, aká je tu nádherná sála. Hotový chrám. A tam je to! Poď sem, to! Poď sem! To! Tu by sa nám bývalo, priatelia. Len keby tu bola nejaká diera, ktorou by nám sa vnikalo svetlo. Preklepeme steny. Možno sú tenké. Prebijeme otvor. Sem, poďte! Poďte sem! To znie ako si tuto! Pán Sirius, vám tu je čakalo? Počkajte, prekte ešte. No? No, tu!
priateľ, taká bola stena tenká. Ale pozrite sa, ten výhľad na more. Krása. A v akej výške sme? Prebijeme ešte niekoľko dier, pán Sirus urobí sklené tabule, zasadíme ich do otvorov a budeme bývať ako v paláci. Žulový palác. Ja mu hneď aj navrhujem toto meno. Výborne, súhlasím. Možno, že vyrobíme aj sklo. Nie je to nejaký zázrak. Čo je to, Bobby? Tam v kúte na čo si prešiel. Poďme sa pozrieť. Poďte, poďte. Pozor, tu je jama. Opatrne. Vyzerá hlboká. Keby sme boli hodili horiacu fakľu. Máme ich dosť, nie? To je nápad. Tu máte, pán Sirus. A dívajte sa dobre. No, hoď. Čo je? Pozrite. Vyzerá to ako hlbočizná studňa. A na dne je voda. Voda. Pravdepodobne z jazera. Zadebníme ju a budeme mať pokoj. No, a teraz by sme sa, Mari, mohli posilniť, nie? Zobral som so sebou pečené pekáry. Pozvieratka. To vybaví. Dobrý nápad. Na jesť? To je sa vždy dobré. Harbert, ty máš vo vrecku soľ. Vyber ju. Tak, posadajte si, priatelia. Ďakujem. Zobral si aj nože? Tak. Čo si to vyhodil z vrecka, Harbert? Ale našiel som vo vrecku vlastne v podšívke akési zrniečko. Ukáž. Tu je. Obilné zrnko. Áno, ale bohužiaľ len jedno jedinké. Ech, synak, to nám už veru veľa pomôže. Zrnko. No, čože si počneme s jedinkým zrnkom obilia? Urobíme z neho chlieb. O, chlieb, koláče, torty, hlaďme, že. Chlieb z tohoto obilného zrnka nás veru skoro nezadusí. A či viete, Pencroff, koľko klasov môže vyrásť z jedného zrna? Čo, no tak myslím, že iba jeden. Aj 10, Pencroff. A viete, koľko zrn má jeden klas? Pravoj veru, to neviem. Priemerne 80. Ak teda zasejeme zrnko, dostaneme v prvej žatve 800 zrn, ktoré vydajú v druhej žatve už 640 tisíc. V tretej 512 miliónov. A vo štvrtej vyše 400 miliárd zrn. Už na taký je tu pomer. To sú aritmetické vzostupy v úrodnej prírode. A teraz, Pencroff, či viete, koľko meríd zaplní 400 miliárd zrn? Nie, ale toľko viem, že som obyčajný hlupák. Už to by bolo vyše 3 miliónov meríc, lebo do každej merice vojde 130 tisíc zrn. 3 milióny? Veru tak? 3 milióny! Ale čo? Za 4 roky? Za 4 roky, bo možno aj za 2. Lebo dúfam, že na tejto zemepisnej šírke možno získať aj dve žatvy do roka. Čo? Hurá! Teda, Harbert, tvoj objav je pre nás veľmi dôležitý. Všetko, priatelia, všetko nám môže poslúžiť v našom terajšom položení. Prosím vás, aby ste na to nezabúdali. Zrniečko hneď zajtra zasadíme do črepníčka. Budeme naň dávať pozor ako na oko v hlave. Ani sa o neho nepohnem, kým nevyrastie. No a teraz nech sa páči dobrej pečienky. Tak, prosím, nech sa páči. Tak, posadajme sa. Lep, ale upiekol si skutočne výborne. To prasiatko nemalo ani 3 mesiace, keď som ho chytil. Už prirodzene žijeme z kochutnúčke a krehučke, to vám je. A čo je? Čo je? Ale, nuž, pozrite. Práve som si vylomil zub. Ach tak, teda vo vašich prasiatkách sú aj kamienky. Musí to byť tak nejako. Ale, pozrite sa. Ukáž. To predsa. Pozrite. To predsa nie je kamienok. Čo? Nie. To je olovený brok. Brok? Na ostrove, kde nikto okrem nás nie je a kde nikto nemá strelnú zbraň. Brok.
úžas. A to prasiatko nemalo ani 3 mesiace. Nech nám teda toto niekto vysvetlí. Celých 7 mesiacov od dňa, kedy cestujúci v balóne stroskotali na Lincolnovom ostrove. Od toho času nikdy, čo ako pozorne skúmali ostrov, neukázala sa im nejaká ľudská bytosť. Nikdy ani dym neprezradil prítomnosť iných ľudí na ostrove. Nikdy tu nezbadali stopy nejakej ľudskej práce. Ani čerstvé, ani z dávnejších čias. A predsa, čo si tu bolo? Niečo, čo sa ťažko dalo pochopiť, vysvetliť. Záchrana Syra Smitha, záhadná smrť dugonga vo vlnách jazera, častý nepokoj psa Topa pri studni v Žulovom paláci, a nakoniec olovený brok, na ktorom si Pencroff vylomil zub. Osadníci sa rozhodli dôkladne preskúmať celý ostrov. Na ten cieľ urobil Pencroff z kôry stromov obstojnú loďku, pirogu. Jedného dňa všetci do nej nasadli a vybrali sa na more. Pravda, s takouto malou loďkou mohli plávať iba pri samom brehu. Piroga sa pokojne kolísala na vlnách, keď tu zrazu... Čo je to na brehu? Naozaj, niečo tam je. Ako nejaké trosky na poli zaborené do piesku. A? Už vidím. Čože? Súdky! Súdky! Možno sú aj plné! K brehu, Pencroff. Áno? Zabrať doprava, k brehu! Je to dosť veľká debna, ktorú nadnášajú dva prázdne súdky. Zaujímavé. Teda, prečo tu niekto stroskotal? Určite. Ale čo je v tej debne? Čo môže byť v debne? Je zavretá a nemáme čím preraziť vrchnák. Počkajte, a zda kameňom! Pencroff, môžete skrotiť svoju nedočkavosť aspoň na hodinu. Ale len si pomyslíte, pán Cyrus, a zda je v nej všetko, čo nám ešte chýba. Dozvieme sa to, Pencroff, ale počúvnite ma, nerozbijajte debnu. Ešte nám môže byť užitočná. Dopravme ju do Žulového paláca, tam ju ľahšie otvoríme. Ani ju nemusíme rozbíjať. Je celkom pripravená na cestu a keď doplávala sem, bude môcť plávať ešte aj k ústiu rieky. Máte pravdu, pán Cyrus. No, prenáhlil som sa. Ale človek sa nevie vždy ovládať. Zaujímavé, priatelia. Debna nevyzerá na to, že by bola dlho vo vode. Ozaj. Točne. A čo sa človek ako díva po pobreží, nikde ani stopy po niečom. Odkiaľ sa tu len vzala? Je zrejmé, že bola zhodená z nejakej poškodenej lode, hnanej k ostrovu a cestujúci, dúfajúc, že sa debna dostane na breh, kde ju skoršie nájdu, pre istotu k nej pripevnili plávacie zariadenie. Súdky. Áno. Tak sa zdá.
ale len zdá. Prečo nie na brehu ani len jednej trosky z tej lode? Tak či tak, dovlečieme ju až k Žulovému palácu a tam prezrieme jej obsah. Potom, ak nájdeme na ostrove niekoho, kto prežil toto pravdepodobné stroskotanie, vrátime mu ju. A ak nenájdeme nikoho... A tak si ju necháme pre seba. Ale pre Boha, čo len v nej môže byť? Hej, Pencroff, zvedavý som aj ja, ale predsa varile nie. Pozrite, príliv stúpa a súdky priam ťahajú debnú z piesku. Súdky priviažeme k piroge a opatrne sa vydáme na cestu. Správne, Neb a Pencroff k veslám, ja budem kormidlovať. A vy dvaja dávajte pozor na povraz. Áno. Hotovo! Môžeme nasadať, len opatrne. Prečítajte zoznam vecí, ktoré sme našli v dielni. Prosím, hneď. Tu máme zoznam. Tak po poriadku. Nástroje. 3 nože, 2 drevorubačské sekery, 2 tesárske sekery, 3 hoblíky, 2 kresačky, 1 dvojručná kresačka, 6 dlát polookrúhlych, 2 pilníky, 3 kladivá, 3 nebožiece, 2 malé nebožiece, 10 vrecúšok klincov, skrutiek a matíc. 3 pílky rozličnej veľkosti, 2 škatuľky ihiel. Zbranie. Teraz počúvaj. Zbranie. 2 pušky na kresadlo, 2 pušky kapsľovky, 2 karabíny. Hej, to budú poľovačky. 5 poľovníckych nožov, 4 šable, 2 súdky pušného prachu, asi po 25 librách, 12 škatuliek rozbušiek. Prístroje. 1 sextant, 2 ďalekohľady, 1 kompas, 1 vrecková buzola, 1 teplomer, 1 tlakomer a 1 kompletný fotoaparát s rezervným objektívom, doskami, chemikáliami a tak ďalej. Počkaj. Šatstvo. 2 tucty košiel zo zvláštneho tkaniva, ktoré sa podobá vlne, ale je zrejme rastlinného pôvodu. 3 tucty spodných nohavíc z toho istého tkaniva. Riad. Pozorné. 1 železný kotlík, 6 medených pocínovaných hrajníc, 3 železné misy, 10 hliníkových príborov, 2 samovary, 1 malý prenosný sporák, to sa bude variť a piec. 6 kuchynských nožov. Knihy. Pozor. 1 biblia, 1 atlas, 1 slovník rozličných polynéskych nárečí, 1 prírodovedný slovník v 6 zväzkoch, 3 balíky čistého papiera, 2 čisté zošity. No. To je všetko. Treba uznať, priatelia, že majiteľ tejto debny bol praktický človek. Nástroje, zbrane, prístroje, šatstvo, nárade, knihy, nič tu nechýba. Priam by sa dalo povedať, že tušil stroskotanie a že sa naň vopred pripravil. Naozaj, nič tu nechýba. A čo? Chýba. A ako chýba? A čo? Čo chýba? Tabak. Aspoň pol libry tabaku. A môjmu šťastiu by už potom, veru, nič nechýbalo. Nesmieme sa, priatelia. Ozaj ma prekvapuje, že tu nie je tabak. No vidíš. Predsa v debne sme našli všetko, čo sme najviac potrebovali. Ako to myslíte? Ako vravím, je skutočne veľmi čudná vec. Celá táto náhoda. Všimli ste si, že ani jeden nástroj, či prístroj, alebo kniha nemá značku výrobcu? Ozaj, veľmi, veľmi zaujímavé. Pozrite, v tejto knihe je záložka. Ukáž. Mám ju tam otvoriť? Otvor. Pozrite! Táto veta je počiarknutá červenou ceruskou. Prečítaj ju nahlas. Každý dostane, kto prosí,
a každý nájde, kto hľadá. Už ma veru aj nohy bolia. Hej, Neb, ako si si rýchlo ustal. Nezabúdajte, priatelia, že sme dnes prešli už poriadny kus cesty. A zbytočne. Na celom ostrove nie je živej duše okrem nás. Je pravda, že sme nikoho nenašli. Ale je tiež pravda, že sme objavili na ostrove množstvo vzácnych rastlín. Napríklad bambus. No daj sa mi, svete, bambus. A či vieš, Pencroff, že bambusová kôra, rozkrájaná na ohybné pásiky, slúži na výrobu batohov a košov? Ale... Že táto kôra, keď je rozomletá a rozmiešaná na cesto, slúži na výrobu jemného čínskeho papiera? Že z bambusových výhonkov, podľa ich veľkosti, robia sa palice, fajkové trúbe, baj vodovody? Že veľký bambus je výborným stavebným materiálom, lebo je ľahký a pevný a nikdy sa do neho nedá hmyz. A nemusel by som pripomínať ani to, že Číňania majú z bambusu aj riad, ktorý si vyrábajú tak, že rozpília bambus v kolienku, ponechajú priečnú medzistienku kolienka ako dno a tak získavajú pevné a pohodlné nádoby. No, toto všetko by ťa neuspokojilo, ale... Ale čo? No. Prezradím ti, ak to ešte nevieš, že v Indii jedia bambus ako špargľu. Oh, špargľa, dlhá 30 stôp. A je dobrá. Výborná. Lenže nejedia palice dlhé 30 stôp, ale iba mladušké výhonky. Výborne, syna, výborne. Hej, a pripomeniem ešte aj to, že drieň mladých výhonkov naložený v octe je výbornou pochúckou. No, čím ďalej, tým lepšie, Harbem. A napokon aj to, že kolienka mladých bambusov vylučujú sladkú šťavu, z ktorej možno vyrábať veľmi príjemný nápoj. A to je všetko? Všetko. Nedá sa to náhodou aj fajčiť. Ja nie, uboj, Pencroff. Späť! Späť! Čo je? Juj, preboha, jaguár! Len pokoj. Stojte, ani sa nepohnite. Stop! Ja sa už o neho postarám. Pozrite. Pán Spilet ide priamo k tej beštii. Nebojí sa, či čo? Počkaj. Jaguár sa prikrčil. Iste už skočí. Juj! Už je po ňom. Už je po jaguárovi. Bude, že to krásna kožušina do našej spálne. Krásny kus. Však kulka rovno medzi oči. Ach, pán Spilet, ako vás obdivujem. A ako vám závidím. Ale čo, synak, aj ty by si to bol tak urobil. A kdeže ja? Taká chladnokrvnosť to je. Len si predstav, Harbert, že jaguár je iba ako zajac a zastrelíš ho celkom pokojne. No, to je najlepší fígel. Už môžem tú potvoru stiahnuť? Kožušina sa nám zíde. Pravda, že... Počkaj, ne. Pomôžem ti, poď. A my si varí na tú chvíľku sadneme. Veru, dobre padne. Trochu oddychu. Mrzí ma, že sme na tejto našej ceste nenašli nejaké trosky. Celý obzor sme ďalekohľadmi dôkladne poprezerali. Ale nikde nič. Už musíme sa utešiť myšlienkou, že nám aspoň nik nebude chcieť odškriepiť vlastníctvo Lincolnovo ostrova. Ale čo ten brok? Veď hádam, nie je vymyslený. Veru nie, ti si čertov. Teda, čo si myslieť potom o veci? Už to, že tu najviac pred tromi mesiacmi nejaká loď zakotvila, či už dobrovoľne, alebo nie. Čože?
Vy pripúšťate, Sirus, že bola pohltená celkom bez stopy? Nie, milý Spilet, ale uvažujme. Je isté, že nejaká ľudská bytosť vkročila na tento ostrov. A teraz, ako sa zdá, je rovnako isté, že ho už opustila. Teda, ak vás dobre rozumiem, loď už odišla? Zrejme. A my sme stratili, nenávratne stratili príležitosť vrátiť sa do vlasti? Obávam sa, že nenávratne. Už keď je tak, poberme sa ďalej. My sme s prácou hotoví. A teda poďme, poďme, priatelia. Ukáž, pomôžem ti. Čo je, Top? Čo to Top vlečie? Poď sem, Top! Top! Čo to máš? Poď sem, poď sem. Pozrite sa. Lesa, pozrite. Kúsok silného plátna. Kde nás to voláš, Top? Je tam niečo, čím by sa dal možno vysvetliť aj môj brok? Poďme za Topom. Možno nejaký stroskotanec. Možno aj ranený. Alebo mŕtvy. Poďme. Poďme, priateľ. Nič. Nič nevidím. Nič. Ani ja. Ani ja. Čo ti je, Top? Čo si sa pomiatol? Pozrite. Pozrite, skáče na tú borovicu. Top. To je dobré. Ach, to je ohromné. Čože? My hľadáme trosky na mori alebo na zemi. Nuža? Nuž veď sú vo vzduchu. Nevidíte tú obrovskú belavú handru vysiacu na vrcholci borovice? Vidím, ale to nie sú trosky. No prepáčte, prepáčte. Ale veď to je... To je všetko, čo zostalo z našej vzdušnej lode, z nášho balóna, ktorý uviazol tam hore, na vrcholci tohto stromu. Koľko dobrého plátna. Z toho bude bielizne na dlhé roky. Z toho bude vreckoviek a košie. To máš pravdu. No, pán Spile, čo poviete na taký ostrov, na ktorom košele rastú na stromoch? A nie len to. Je tam kopa povrazov, lány povrázkov. To všetko sa nám raz ohromne zíde. A teraz škoda, nemáme ako vziať toto bohatstvo. No čo najskôr sa po balón budeme musieť vrátiť. No keď bol toľký čas na strome a nič sa mu dokopy nestalo, tak už tých pár dní vydrží. Pravda, že vydrží. A nedal by sa balón zošiť a opäť nejakým plynom nafúkať? Nie, milý Neb, to nie je možné. Balón je už priveľmi roztrhaný a nesúci. Aha. Ale ako plachta na loď, to skôr. Výborná myšlienka. Urobíme si veľkú loď, na ktorej odplávame do vlasti. Neviem, uvidíme. Bola by to však práca na niekoľko rokov a Boh vie, či by sa podarila. No, bude treba o tom porozmýšľať. A možno to dokážeme. Vravím, uvidíme. Ale teraz poďme. Máme pred sebou ešte dlhú cestu. Budeme musieť obísť rieku. Škoda, preškoda, že sme nechali pirogu na druhom brehu. Keby bola na tejto strane, boli by sme o chvíľu doma. Tak pôjdeme. Pán Sirus. Pán Sirus. A nebolo by múdrejšie zbiť tu, na brehu, narýchlo plť? Tak by sme vari boli skôr na druhom brehu. Celkom dobrá myšlienka, Pencroff. Nejaké povrazy máme so sebou? Už to nebude také umenie. Zotneme pár stromov a plť bude raz, dva. No tak celkom raz, dva to nebude, pán Sirus. Zabudli ste, že máme so sebou len dve sekery. Máš pravdu, Harbert. Ale aj tak sa skôr dostaneme domov. A vôbec, mám v pláne urobiť cez rieku milosti most. Aha, už sme aj pri vode. A stromov je tu dosť. Už tak sa do roboty, Pencroff. Podajte mi tú sekeru. Dobre. Ja tento načnem. Natrápime sa dosť. Ale... Preca sa pred nocou dostaneme domov. Ale drevo je tvrdé. Sekera celkom odskakuje. Pozrite, čo si pláva po vode. Čo je? Čo je to? Čo je? Nejaký člen. Hej, členok! Veď je to naša piroga. Čo? Otrhla sa priplávala dolu prúdom. Hej, veru, treba uznať,
že nám príde práve vhod. Rýchle nejakú palicu. Dajte mi palicu. Tu je! Tu je! Pritiahneme ju k brehu. Tak, podarilo sa. Ale ako sa mohla otrhnúť? Nerozumiem. Ja sám som ju privezoval veru poctivým námorníckym uzlom. Ukážte ten povraz. Čo? Vyzerá ani čo by sa bol roztrapkal na nejakej ostrej skale. Ale jak toto možno nazvať náhodou? Tak potom veľmi čudno. A nech ako chce, ale prišlo nám to mimoriadne vhod. Ani čo by nám bol chcel niekto pomôcť k rýchlemu návratu. Už sme skoro doma. Už len pár krokov a sme pri našom rebríku. To, čo je? Pre pána Jána. Rebrík zmizol. Čo? Tisíc hrmených. Chale, to je naozaj zlý žart. Hej! Kto nám vyťahol rebrík? Skutočne vyťahnutý. Pozrite, tam z ňou trčí kúsok. Začína sa mi pozdávať, že na Lincolnovom ostrove sa dejú čudné veci. Čudné? Ale nie, Pencroff, toto je celkom prirodzené. Kým sme boli preč, niekto prišiel, obsadil naše bývanie a vytiahol rebrík hore. Niekto, ale kto? Špoľovník, ktorý vystrelil ten váš brok. Na čo by tu bol, ak nie na vysvetlenie vašej nehody? No ak je niekto hore, hrom a peklo, viete čo? Ja ho vyvolám a musí sa ozvať. Hej! Počuli ste? Lotri! Smejú sa nám! Hej! Piráti, zbojníci, lúpežníci, synovia Jana Ba, hej! Nepomôžu ani vaše najstrašnejšie nadávky, Pencroff. Budeme musieť ísť spať do komínov. Ja mám nápad. Čo keby som na šíp priviazal povraz a šíp vystrelil hore, kde trochu trčí náš rebrík? Výborný nápad, Harz. Pencroff, dobre, že máš lúk. Počkajte, priviažem to, tak len aby som trafil. Podarilo sa! Ťahaj, Harper, ťahaj! Pozrite! Ozaj. Nejaká ruka sa vytrčila a vtiahla rebrík nazad! Čo sa deje? Trojnásobný Lotri! Ak ťa môže obšťastiť guľka, nebudeš dlho čakať! Ale kto je to? No kto? No či si ho nepoznal? Nie. Veď je to opica, makak, malpa, kočkodán, orangutan, pavian, gorila, sagvín! Čuž do čerta, ako sa volajú! Do nášho bývania vtrhli opice, ktoré vyliezli po rebríku, kým sme boli preč. No nevravím! Nech sa len nejaká ukáže vo dverách alebo vo blokoch. Pán spravodajca, vy ste taký dobrý strelec. Nože ich neľutujte. Ja si tiež nabijem. Hej, rehotať sa mi budeš do tváre. Na, tu máš! Výborne, len do ní, do ní! Celkom sa podobá na človeka. Čo sú to len za opice? Orangutan, ale mimoriadne uraschený. Harbert, bola to dobre mierená strela. Neľutujte prach, priatelia. Keď ich všetky postrieľame, tak sme vyhrali. Nádherné zvieratá. Nádherné. Ale veru, ešte stále neviem, ako sa dostaneme domov. Harbert je dobrý lukostrelec. Už zopakuje svoj pokus. Och, tie opice sú prefíkané. Už sa nevystrkujú z oblokov. A nebudeme ich môcť pozabíjať. A keď si pomyslím na škody, ktoré nám môžu narobiť v izbách, v sklade... Trpezlivosť. Tieto zvieratá nás predsa nemôžu dlho držať v šachu. V tom si budem istý iba vtedy, keď budú na zemi. A či viete, pán Smith, koľko tých figliarov je tam hore?
Ach, čard ma ide uchytiť. Tie mizerné opice si s nás robia posmech. Od včera večera nie a nie sa im dostať na kožu. Myslel som, že cez noc zmiznú. A hľa, je ráno a rebrík stále fuč. Ba už ho ani len trochu nevidieť. A opice v našom byte, ju. Ešte dobre, že sme mali kde spať. Keby nie komínov, tak by sme museli ležať pod holým nebom. Viete čo? Schovajme sa. Možno keď opice nikoho neuvidia... A celú noc nemali dosť času. Nik tu nebol a predsa ostali v Žulovom paláci. Musíme predsa vyhnať tých ničomníkov. Poradíme si s nimi, aj keby ich bolo 20. Ale musíme s nimi bojovať zblízka. Ale toto, takto... Čím nemáme nejakú možnosť dostať sa k ním na kožu? Báno. Ako? Viete čo? No? Pokúsme sa vojsť do Žulového paláca starým otokom jazera. Ako sme sa dnu dostali poprvé. Správne. Tisíc čertov. Na to som nepomyslel. Dobre. Dobre, že sme vchod len zamurovali a nezdvihli úroveň jazera. Tak je. Poďme teda, priatelia. Pozrite! Pozrite sa hore! Čo? Pozrite! Vystapujú monobloky. Čo sa stalo? Čo sa nalakali? Strieľajte, priatelia! Strieľajte do nich! Hej, ani strieľať netreba! Same vystapujú! Ale čoho sa tak nalakali? Už je po nich! Hurá! Nenie toľké hurá, Pencroff. Prečo? Zdá sa, že sú všetky pozabíjané. Súhlasím, ale to nám ešte nedáva možnosť vrátiť sa domov. Poďme k otoku. Pravda, že ale lepšie by bolo, keby sme... Rebrík! Čo? Čo? Či spadol sám od seba? Ach, tisíc pajok! Toto je už veru skvelé. Veru priveľmi skvelé. Hore sa! Dávajte pozor, pán Sirus. Ak je tam ešte niekoľko opíc, tak... Uvidíme. Teda škriabme sa hore, priatelia. Ale opatrne, opatrne. Podaj mi ten batok, prosím ťa. Áno, tu je. No, páve teda. Prídeš ho, prídeš mi ruku. Tuto oko kýma. Prekroč, Harbert. No, čo je? Nikde nič! Prekroč. Nechápem. A kto teda zhodil rebrík, keď tu nikoho niet? Ale toto? Ktorýže pánko nám ho teda zhodil? Pozor, opica! Pozor! Ty zbojník! Počkaj, ja ti dám! Sekeru, Pencroff! Aby som dal milosť tejto oblúde? To myslíte vážne? Objazme ju! Pozor, pozor! Pušťa ma! Pušťa ma! Lev! Lev! Poriadne ju zviaž! Už to bude! Tak! Teraz! No vidíš, už! Už ťa máme! Tak čo? Čo s ňou teraz urobíme? Sluhu! Čo? Sluhu? Áno, orangután sa dá ľahko skrotiť a vycvičiť. Ale toto... Orangután patrí do skupiny antropomorfných, ktorá sa vyznačuje takmer ľudskou inteligenciou. Dá sa používať v domácnosti. Môže obsluhovať pri stole, riadiť izby, čistiť šaty, leštiť obuv a tak ďalej. Len keby sme poznali jeho reč, mohli by sme sa s ním aj porozprávať. Ako teda? Je to vážne, pán môj? Vezmeme ho za sluhu? Áno, ne. Ale ako to? Ale nebuď jarlivý. A dúfam, že to bude výborný sluha. Zdá sa, že je mladý. Prevýchova bude ľahká a zda nebudeme nútení krotiť ho násilím. To by sa mi protivilo. Môže iba prilipnúť k nám, keď budeme voči nemu dobrí. A to aj budeme. Nuž, čo synak? Ako sa máš? Tak čo? Pripojíme sa k osade? Nastúpime do služby u pána Sira Smitha?
a uspokojíme sa len so stravou na miesto platu. Jeho reč je trošku jednotvárna. To je dobré. Najlepší sluhovia sú tí, čo najmenej rozprávajú. A potom nejaký plat. Počuješ, synák? Pre začiatok ti nedáme plat, ale neskôršie ti ho zdvojnásobíme. Ak budeme s tebou spokojní, jedine tak. Poznal som raz jednu opicu, ktorá patrila môjmu kamarátovi, námorníkovi. Volal sa Jupiter. Skrátene sme ho volali Jup. Preto navrhujem, aby sme aj tohto nášho sluhu takto pokrstili. Možno, že raz nášho Jupa naučíme aj rozprávať. A potom nám vysvetlí, čo opice vyplašilo, kto zhodil rebrík i to, prečo od tej chvíle, čo sme sem hore prišli, to neustále vrčí na otvor do studi. Jup, dones polievku. Výborne, Jup. Za tých niekoľko mesiacov urobil veľký pokrok. Jup, dones tanier. Výborne, Jup, výborne. Skvelé obsluhuje. Jup dokázal za pár mesiacov ozaj veľa. Učenlivé zviera to je. Priatelia, a či sme my nedokázali veľa? Spravili sme padací most cez rieku milosti. Ďakujem. Prekopali kanál a tým úplne oddelili plošinu pod našim žulovým palácom od ostatného ostrova. Postavili sme ohradu a v Kurínoch máme množstvo domácej hydiny, ktorá ešte prednedávnom bola divá. Máme pár ťažných zvierat, naše onagy. Obilné pole je už veľké a úrody boli bohaté. Našli sme na ostrove zemiaky, rôznu zeleninu a zasadili na výšine v našej ohrade, kde sa všetko ujalo. Máme zasklené okná v našom žulovom paláci. Máme množstvo kožuší. Bielizne splát na nášho balóna. Aha, a zabudli ste na náš výťah. Už nemusíme liest po rebríku. No, a čo hlavné, postavili sme si našu Bonaventúru. Celkom obstojnú loď. Práve dnes ju Pencroff skúša pri zátoke. Nie je pravda veľká, ale k ostrovu Tábor, ktorý sme našli na mape v našej blízkosti, na nej zájdeme. Pravda. Narobili sme sa dosť, to je pravda. Ale koľko osohu? Žijeme si celkom slušne. Máme hojnosť skoro vo všetkom. Náš ostrov je bohatý, priam skvelý, len bohužiaľ je priďaleko od pevniny. A budeme musieť postaviť oveľa silnejšiu loď, ako je naša Bonaventúra, aby sme sa raz odtiaľto mohli vrátiť do vlasti. Ach, naša vlast. Ach, jaj. Boh vie, čo je tam nového. Syn môj, raz sa dostaneme domov. A potom sa možno opäť vrátime sem. Zdá sa, že sa vracia Pencroff. No ale prečo? Veď si zobral zo sebou aj Jupa, že bude na mori dlhšie. Možno nejaká novina. Priatelia, priatelia, pozrite sa, čo som našiel. Fľaša. Kde si ju našiel, Pencroff? Plávam s Bonaventúrou z ústia, keď sa tu zrazu zjaví vo vlnách na boku lode táto fľaša. Pozrite sa na túto dôkladnú zátku. Zdá sa mi, že vo fľaši je nejaká listina. Až? No? Skutočne nevyzerá, že by bola vo vode dlho. To teda nie. Tak čo? Otvoríme ju? Prirodzene. Tu je nôž. Počkaj. Počkaj. Preca je tu niečo? Papier. Čo? A na ňom písmo.
Stroskotanec? Čo? Ostrov Tábor. Stroskotanec? Počkaj, počkaj. 153 stupňov zemepisnej dĺžky, 37 stupňov, 11 minút južnej šírky. Stroskotanec? Stroskotanec opustený na ostrove Tábor vo vzdialenosti 150 míl od nás? Musíme ísť po neho. Áno, Pencroff. A odídete čo najskôr. Už zajtra? Zajtra. Podľa tohto dokumentu, priatelia, ba i podľa formy, ktorou je napísaný, možno usudzovať predovšetkým na toto. Stroskotanec na ostrove Tábor je človek so značnými námorníckymi vedomosťami, lebo udáva zemepisnú šírku i dĺžku ostrova celkom tak presne, ako sme ju aj my našli v atlase. Aha. Ďalej, je to Angličan alebo Američan, lebo dokument je napísaný po anglicky. To je celkom logické. A prítomnosť troskotanca vysvetľuje príchod devny na pobrežie ostrova. To je pravda. Keď je tu stroskotanec, musela stroskotať nejaká loď. A nehuž je to ktokoľvek, je veru šťastím pre neho, že si Pencroff zmyslel postaviť loď a vyskúšať ju práve dnes. Lebo hádam, už zajtra by sa fľaša mohla rozbiť na skaliskách. Naozaj to šťastná náhoda, že Bonaventura plávala takéto práve dnes. A nezdá sa vám to trochu čudné, Pencroff? Mne sa to vidí len ako šťastie a nič inšie. Vary si myslíte, že je v tom niečo mimoriadne, pán Sirus? Tá fľaša musela niekam priplávať. A prečo nie práve sem, tak ako hoci kde inde? Možno máte pravdu, Pencroff. No jednako... Ale dokument vyzerá tak, ako by bol napísaný iba nedávno. Čo o tom súdite vy, Sirus? Prečo? To si ťažko možno overiť. A ostatne, veď sa to dozvieme. Tábor je oveľa menší ako náš ostrov a predsa je zakreslený na mape a náš nie. Ej, to je za to čudné. Za to sú tu veci, ktorých na našom ostrove nie. Zrejme sem doviezli európske domáce zvieratá. Veď prasiatka i kozy, čo sme chytili, ba aj mrkva, kapusta, čakanka, dokazujú, že tu niekto musel byť, čo to sem doviezol. A predsa ani len stopy po ľudskom tvorovi. Ak aj nenájdeme stroskotanca, zvieratá a zeleninu, čo sme tu našli a odniesli na loď, potešia neba i nás všetkých. Naša cesta, priatelia, nebola daromná. Dobre, dobre, ale podľa toho, ako vyzerajú tieto hriadky, možno sa obávať, že ostrovček už dávno nie je obývaný. Naozaj, keby tu niekto býval, nech by to bol ktokoľvek, nebol by zanedbal také dôležité rastliny. Veru, stroskotanec asi odišiel. Možno teda pripustiť, že dokument z fľaše bol predsa len starého dáta? Zrejme. A že fľaša prišla k Lincolnovmu ostrovu iba potom, keď už dlho plávala po mori. A prečo nie? No ale už sa stmieva. Myslím, že bude lepšie, keď hľadanie prerušíme. Vráťme sa teda na loď a zajtra začneme znova. Obydlie. Kde? Tu vľavo. Tade to Pencroff. Aha. Počkaj. Je tu niekto? Nič. Vojdime dnu do domca. Pozri sa. Pozri. Nikto. A pozrite, čo je to prachom.
tomto domci už veľmi, veľmi dávno nik nebol. Je tu posteľ, zariadenie. Aha, tu sú dve poľovnícke pušky. Ale poriadne hrdzavé. Mm. A tu je súdok prachu. A tu zas motýka. Čaká lopata, pozri sa. Táto izba nebola dlho obývaná. Dávno. Dávno, čo tu niekto býval. Pán Spilet? Prosím. Myslím si, že bude lepšie, keď sa nevrátime na loď. Ale prenocujeme tu, v tomto domci. Máte pravdu, Pencroff. A keby sa majiteľ vrátil, iste nám nebude zazlievať, že sme sa tu usalašili. Ten sa sotva vráti. Myslíte, že opustil ostrov? Keby bol opustil ostrov, bol by si odniesol aj zbraň a nástroje. Veď viete, ako majú cenu pre stroskotancov predmety, ktoré pri stroskotani zachránili. To je pravda. Nie, nie. Ten veru neopustil ostrov. Keby si bol urobil nejaký člnok a zachránil sa na ňom, aj tak by nebol opustil tieto najpotrebnejšie predmety. Ja vám vravím, nie. Ten je tu, tu na ostrove. Živý? Živý alebo mŕtvý. Ak je mŕtvý, nezahrabal sa sám. A myslím, že nájdeme aspoň jeho pozostatky. Tak, priatelia, trochu si tu poupratujme, aby sme si mohli čím skôr ľahnúť. A zajtra uvidíme. No. Dobre. Je tu pravda. Počkaj. Pencroff. Prečítať. Doska je celkom spráchnivelá. BR, no teraz neviem, čo to je. TAN A. BR. Škoda, že sú zmazané tie písmená. No, Británia! Británia! Ale z toho veľa nevieme. Tak sa volá veľa lodí. Poďme mi len k našej Bonaventúre. Ozaj nechápem. Celý ostrov sme prekutali a táto doska je jediná, čo sme okrem domca našli. Harbert! Harbert! Nemám rád, keď sa rozdeľujeme. Kde je Harbert? Iste nás predbehol. Poďme za ním. Pomoc! Čo? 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 Počuli ste? To je Harbert! Preboha, rýchlo za ním! Iste ho napadlo nejaké zviera. Bežme! Bežme! Bože, Harberta napadla nejaká obrovská opica, poďme! A nemožno streliť, lebo by som mohol trafiť aj Harberta. Ale... Do čerta, akú má silu! Nohy! Nohy som už zviazal! Ešte ruky! Držte, držte, tak! Ech, Bože, počkaj! Neublížila ti, Harbert? Nie. Nie. Keby ťa tá opica bola poranila, tak... Ale veď to nie je opica. Čo? Bože, skutočne. Veď je to ľudské stvorenie. Človek. Bože môj. Ale aký človek? Divoch v najhroznejšom význame slova. Och. Tie vlasy, ani levová hryba. Nechty, čo nechty, to sú pazúry. A predsa človek. Ste si istí, že je to človek? Alebo že ním bol? Bohužiaľ, nemožno o tom pochybovať. Teda toto by mal byť stroskotanec? Áno, ale v tom nešťastníkovi... Nie je už nič ľudského. Počúvajte. Vy. Rozumiete mi? Nič. Neodpovedá. Ale v očiach mu zableskla iskierka ľudského rozumu. Chudák. Iste to bol civilizovaný človek, ale samota urobila z neho divocha a to azda. Horšieho divocha, ako skutočný divoch z pralesa. Iste už aj stratil pamäť. Pozrite. Pozrite sa.
ako leží pokojne. Všetko jedno, aký je, akým bol a akým sa môže stať, našou povinnosťou je, priatelia, zjať ho so sebou na Lincolnov ostrov. Áno, áno. Možno sa nám podarí prebudiť v ňom starostlivou opaterou nejaký záblesk rozumu. No, neviem, neviem. Tak či onak, musíme sa o to pokúsiť. Prikazuje nám to ľudskosť. Necháme ho poviazaného? A zda by išiel, keby sme mu rozviazali nohy. Skúsme. Počkaj, ale ruky, ruky mu nerozvezujme. Tak. No. Nič. Tak je dobré. Poďme teda. Poďme. Som mu varené meso, ani sa ho nedotkol. Ale keď som mu dal zastrelenú kačicu surovú, vrhol sa na ňu a so zvieracou dychtivosťou rýchlo ju zhltol. Tak čo, myslíte, že sa z toho dostane? Možno naša starostlivosť napokon zaúčinkuje na neho. Samota urobila z neho to, čím je teraz. Ale odteraz už nebude sám. Kto vie, odkedy je tento ubožiak v takomto stave? Kto vie? Koľko môže mať rokov? To je ťažko uhádnuť, lebo mu nevidie črty tváre pod hustou bradou, ktorá mu zakrýva celú tvár. Ale nie je už mladý a predpokladám, že musí mať najmenej 50 rokov. Všimli ste si, pán Spilett, ako má oči hlboko vpadnuté? Áno, Harbert, ale poznamenávam, že sú ľudskejšie, než by sa na prvý pohľad zdalo. No, napokon, veď uvidíme. Ja som zvedavý, čo povie pán Smith na nášho divocha. Vybrali sme sa po ľudské stvorenie a privádzame netvora. Konečne robíme, čo môžeme. Ale počasie sa mi nevidí. Každú minútu čakám náraz výchra. No, pozrite sa na tie mraky. Búrka v noci na mori a na takejto lodi nebude najpríjemnejšou zábavou. Už je to aj tu! Hej, naša Bonaventura, aj keď je malá, ale je za to dobrá loď. Nebojím sa búrky. Horšie je, že... Jej. Tak čo, Pencroff? Nechcem vás plašiť, ale smer... Smer vetra nie je najpriaznivejší. Bojím sa, že v tme nenájdeme náš ostrov. Vy ste kapitánmi námorníci. Rozkazujte a dúfajme v to najlepšie. Pozor! Ide veľká vlna! Priviažme sa! Dobre! Nabrali sme vodu! Hej, a zábradlie ju zadržuje! Nemôže otiec! Dobre by bolo! Pozrite! Vybehol náš zajatec! A s rúkom v ruke prerazil zábradlie! Ďaká! Hej, ozval sa v ňom púd námorníka. Bude z neho niečo. Ale prečo sa len bez slova vrátil do svojej kajuty? Nechajme ho. Nech je akokoľvek. Tento jeho včasný zákrok bol dobrým znamením. Pozor! Touto sme vybabrali. Keby som len zazrel náš ostrov, čo by som za to dal? Zablúdime? Ťažko povedať. Na kompasa v tejto búrke nedá spoľahnúť. Oheň! Kde? Oheň! Kde vidím? Asi
20 míl na severovýchod svetlo! Aké prudké! Hurá! To je Lincolnov ostrov! A ten oheň zrejme zapálil pán Sirius, aby nám ukázal správny smer! Výborne, Ju, výborne. A teraz dones pečienku. Pomaly ma celkom zastúpi aj v kuchyni. Teba ne, nikto nemôže v kuchyni nahradiť. Také skvostné jedlá nevie nik iný pripraviť. Ale páne, no čo je pravda, je pravda. Ne? Ja sa neočakujem. Ja som kuchár tiež nie na zahodenie. Ale za tvojim kuchárskym umením som veľmi ďaleko. To je pravda, Penkro. Hej, dnešná večera bola skvelá. Ešte chvíľku, majster Penkrof. Takto sa predsa neodchádza od stola. A na zákusok varí zabúdať. Ďakujem, pán Spiret. Už naozaj nevládzem. Už a šáločku kávy, priateľ. Už skutočne nič, nič. Ďakujem. Teda azda... Fajočku. Čo? Veď... Nie. Tabak. Bože môj. Pravý tabak. Pravý tabak. Áno, Penkro. A veru, výborný tabak. Bože, dobrotivé nebo. Teda na našom ostrove už veru diží chýba. A ktože ho objavil? Kto zaista ty, Harber? Nie, Penkro. Bol to pán Spilet. Pán Spilet. Dovoľte. Nech si vás pritisnem na srdce. Penkrof. Nadelte svojou vďakou aj Harberta, ktorý túto rastlinu spoznal. Aj Sirusa, ktorý pripravil. Aj neba, ktorý mal čo robiť, aby s nami zachoval toto tajomstvo. No, priatelia moji, ja vám to niekedy odplatím. Teraz je to už medzi nami na život a na smrť. Dobre, Penkrof. Ale posedte ešte, priatelia. Musíme sa pozhovárať a poradiť. O čom? Ide o nášho nešťastníka z ostrova Tábor, ktorý bohužiaľ ešte nie je medzi nami, ale zdržuje sa vo hrade. Istá vec, že sa z neho už stal človek. A. Či nezachránil s nasadením vlastného života Harberta, keď ho pred týždňom napadol jaguár? Vďačný mu budem do smrti. A keď som sa musel poďakovať za záchranu, tak sa rozplakal a ušiel. A tie jeho slzy nás zavezujú, priatelia. Musíme byť nevtieraví, no zároveň sa o neho musíme starať čo najviac.
Ja som ho minule počul, ako si sám pre seba niečo vravel. A keď som ho oslovil, ušiel. Ja som ho stretol včera. Stál na plošine, mal na prsiach skrížené ruky a opýtal sa ma, kto ste? Tak som mu povedal, že sme stroskotanci ako on a že teda sme si blížni, priatelia. Odpovedal celkom bledý. Moji blížni, priatelia, nemám nijakých, nie, nikdy, nechajte ma. A potom sa opýtal, ktorý rok sa píše. Povedal som mu, že rok 1866. Na to z neho vybuchlo 12 rokov. A odišiel. To je strašné. Ten nešťastník už nevedel ani to, ktorý je rok. 12 rokov. 12 rokov samoty a možno po prekliatom živote to veru človeka pripraví o rozum. Skoro by som sa nazdal, že ten človek vôbec neprišiel na ostrov Tábor ako stroskotanec, ale že ho tam vysadili pre nejaký zločin. Asi máte pravdu, Pencroff. Ak je to tak, nie je nemožné, že tí, čo ho nechali na ostrove, sa jedného dňa vrátia. A už ho tam nenájdu. Už ale bolo by treba znova zájsť na ostrov Tábor so známením. Priatelia, nerozoberajme túto otázku, kým nebudeme jasne vedieť, čoho sa držať. Myslím, že ten nešťastník veľa trpel, že tvrdo odpíkal svoje chyby, nech už boli akékoľvek. A že ho zadúša potreba vyspovedať sa. Nenúďme ho k tomu, aby nám porozprával svoj príbeh. Dozaista nám ho povie aj sám. A keď sa všetko dozvieme, potom uvidíme, čo robiť ďalej. Výťah sa pohol. Niekto k nám ide. Kto je? Dobrý večer, páni. Vítajte, priateľ. Dobrý večer. Už sme vás dávno čakali. Nie som vašim priateľom. Chcem, aby ste poznali moju minulosť. Nevypytujeme sa vás na nič, priateľu. Je vašim právom zamlčať. Je mojou povinnosťou povedať všetko. Teda si sadnite. Zostanem stáť. Nuž tak sme pripravení vypočuť vás. Dňa 20. decembra 1854 výletná parná jachta Duncan, ktorá patrila škótskemu šľachticovi lordovi Glenarvanovi, kotvila pri poloostrove Bernouilli na západnom pobreží Austrálie na 37. stupni južnej zemepisnej šírky. Na palube tejto jachty boli lord Glenarvan, jeho žena, istý major anglickej armády, istý francúzsky zemepisec a okrem nich chlapec a dievča, deti kapitána Granta, ktorého loď Británia pred rokom stroskotala. Veliteľom Duncanu bol kapitán John Mangles a okrem toho bola na jachte posádka 15 mužov. Ale prečo bola v tom čase jachta na austrálskom pobreží? Pred 6 mesiacmi jej posádka našla v Írskom mori fľašu s listinou, na ktorej bolo, že záhubu Británie prežili traja stroskotanci, a to kapitán Grant a dvaja námorníci z jeho posádky. Nakoľko admiralita odmietla pátrať po stroskotancoch,
o ktorých sa vedelo len to, že sú na 37. stupni 11. minúte zemepisnej šírky, Lord Glenarvan sa podujal na výpravu sám. Poznáme túto históriu, dočítali sme sa o nej. Teda ste sa dočítali aj o tom, že istý zločinec menom Ayrton, a či už Ben Joyce, ako ho nazývali jeho druhovia, uprchlí trestanci, sa snažil dostať do svojich rúk Duncan a výpravu Lorda Glenarvana zavliekol do močiara. Keď ho odhalili, tak ušiel a prišiel na Duncan, kde odovzdal kapitánovi list od Lorda Glenarvana, v ktorom malo stáť, aby loď odplávala k východnému brehu Austrálie, kde sa jej Ben Joyceovi druhovia mali zmocniť. No, zemepisec Paganel, ktorý list písal, sa poplietol a tak celý tento ohavný plán stroskotal a kapitán lode dal Ayrtona spútať. Výprava Lorda Glenarvana sa koniec koncov na Duncan dostala a tento odporný zločinec sa dostal do rúk človeka, ktorého zradil. Ben Joyce, a či Ayrton sa potom priznal, že o kapitánovi Grantovi nič nevie a Lord Glenarvan namiesto toho, aby ho odovzdal súdom, kde ho čakal len jeden trest, smrť, vysadil ho na ostrov Tábor, kde ako zázrakom našiel kapitána Granta a jeho dvoch druhov. Teraz mal teda zločinec zaujať ich miesto na tomto opustenom ostrovčeku. Keď opúšťal jachtu, Lord Glenarvan mu povedal: Ayrton, lebo toto bolo jeho skutočné meno, tu budete ďaleko od všetkých zemí a nebudete môcť uísť. No nebudete tu ani stratený, ani zabudnutý, ako bol kapitán Grant. Hoci nie ste hoden ľudskej spomienky, jednako ľudia budú na vás pamätať. Viem, kde ste, Ayrton, a viem, kde vás nájdem. Nezabudnem to nikdy. A potom Duncan odplával a čoskoro zmizol. To bolo 18. marca 1855. Ayrton bol sám, ale nechýbalo mu ani strelivo, ani zbrane, ani nástroje, ani semena. A hoci bol taký zločinec, mal na porúdzi domec postavený poctivými rukami kapitána Granta. Tu mal iba žiť a kajať sa v samote za zločiny, ktoré páchal. A oľutoval páni, hanbil sa za svoje zločiny a bol veľmi nešťastný. Povedal si, že ak jedného dňa prídu ľudia na tento ostrovček po neho, musí byť hoden vrátiť sa medzi nich. Ako trpel úbožiak, ako pracoval, aby sa prerodil prácou. Tak to išlo 2 roky, 3 roky,
ale potom Ayrton, ubíjaný samotou, začal vyzerať, či sa na obzore pri jeho ostrove neobjaví nejaká loď. Začal sa vypitovať sám seba, či už skoro sa dovrší čas jeho pokánia. A trpel tak, ako azda nikto nikdy netrpel. Ach, aká ťažká je takáto samota pre dušu, ktorú hryzú výčitky svedomia. Bože. A to všetko nebolo nič. Pomaly začal tento nešťastník badať, že sa stáva divochom. Nedá sa ani povedať, či to bolo po dvoch alebo štyroch rokoch opustenia. Ale napokon sa stal tým úbožiakom, akého ste našli. Lebo to vám azda nemusím ani vravieť, páni, že Ayrton alebo Ben Joyce a ja sme jedna a tá istá osoba. Ayrton, boli ste veľkým zločincom. Ale dozajista ste horko odpíkali svoje zločiny. Dokázali ste svojou spoveďou i svojimi poslednými činmi, že patríte medzi svojich blížnych. Všetko sa vám odpúšťa. A teraz povedzte, chcete byť našim spoločníkom? Tu je moja ruka. Bože môj, odpustili všetci. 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 Chcete žiť s nami? Možno. Neskôr, ale teraz mi dovolte odísť. Nechajte ma samotného tam, v domci, v ohrade. Ako chcete, Ayrton. Ale ešte slovíčko, priateľu. Keď ste mali v úmysle žiť osamotený, prečo ste teda hodili do mora tú listinu, ktorá nás priviedla na vašu stopu? Listinu? Áno. Tú listinu vo fľaši, ktorú sme našli na mori a ktorá udávala presnú polohu ostrova Tábor. A ja som nikdy nejakú listinu nehodil do mora. Ako? Nikdy? Nikdy. Dnes som sa dozvedel vec. No hovorte vy, či... Len hovor. Veď už vravte. Priatelia, myslím, že je mojou povinnosťou upozorniť vás na niektoré skutočnosti, ktoré sa stali na ostrove a o ktorých by som rád vedel vašu mienku. Tieto skutočnosti sú, tak rečeno, nadprirodzené. Nadprirodzené? Ale... Bolo by to možné, že náš ostrov je nadprirodzený. Nie nadprirodzený, Pencroff. Ale určite tajomný. Aspoň neviem, či by ste nám mohli vysvetliť to, čo sme my so Spiletom doteraz nevedeli pochopiť. Hovorte, pán Sirus. Nuž teda mi povedzte, či ste pochopili, ako sa to mohlo stať, keď som spadol do mora, že ste ma našli na štvrť míle ďaleko od brehu, a to tak, že som o tomto prenesení vôbec nevedel. Iba ak by ste v bezvedomí. To nie je priateľné. Ale poďme ďalej. Pochopili ste, ako to mohol objaviť váš útulok, vzdialený 5 mil od jaskyne, v ktorej som ležal? No,
Put psa? To by bol čudný put. Veď to prišiel do komínov celkom suchý a čistý. No? Hoci vonku celú noc zúril vietor a lejak. Poďme ďalej. Pravda. Pochopili ste, čo sa stalo stopom pri zápase s Dugongom? Priznám sa, že veru nie veľmi. A rovnako nepochopiteľná bola aj tá rana, ktorú Dugong mal na boku a ktorá vyzerala, ako by pochádzala od nejakého ostrého predmetu. A poďme ešte ďalej. Pochopili ste, priatelia, ako sa dostal olovený brok do tela prasiatka pekary? Ďozaj. Ako devna šťastlivo zaviazla na brehu, hoci sme nikde nenašli stopy po stroskotaní? Ako sa fľaša s listinou objavila na mori práve keď Pencroff vyplával? Ako aj náš člnok, keď sa pretrhol povraz, priplával dolu prúdom rieky milosti práve vtedy, keď sme ho potrebovali? Ako po vpáde opíc v poslednej chvíli zázračne spadol rebrík z výšky Žulového paláca? Keď to počujem takto súhrne, tak... Na môj veru, máte pravdu, pán Sirius. Tieto veci sa dajú ťažko vysvetliť. A nikdy ste nikoho na ostrove nenašli? Čo? Ani stopy? Nie, Erpan. Nikdy nič. Už priatelia, k týmto udalostiam sa teraz pripojila najnovšia, ktorá je rovnako nepochopiteľná ako aj ostatné. A ktorá, pán Sirius? Vravíte, Pencroff, že ste videli na Lincolnovom ostrove oheň, keď ste sa vracali od ostrova Tábor. Celkom určite. A ste si istí, že ste ten oheň videli? Celkom tak, ako teraz vidím vás. A ty tiež, Harvey? Pán Sirius, ten oheň žiaril ako... Ako? Doložím iba toľko, že ten oheň bol veľmi jasný a žiaril ako... Ako elektrické svetlo. Áno, áno, celkom tak. A určite bol niekde nad Žulovým palácom. Nuž, priatelia, v tú noc ani Neb, ani ja sme nezažali oheň na pobreží. Nezažali? Vôbec sme neopustili tej noci Žulový palác. A ak sa na pobreží objavil oheň, musel ho zapáliť niekto iný. Nie my. A vôbec, všimli ste si čudné správanie Topa i Jupa pri ústí studne v našom obydlí? Studňu som raz za vašej neprítomnosti preskúmal. No nenašiel som dole nič okrem vody, ktorá má asi spojenie s jazerom. Čo pozeráte, Ayrton? Neviem. Najprv sa mi zdalo, že na skle nášho obloka je nejaký kas. Či už vzduchová bublina, či čo. A teraz, kde sú ďalekohľady? A čo je? Harbert, dones rýchlo ďalekohľady. Áno, hneď. Prosím. Loď. Čo? Na dohľad od Lincolnovho ostrova je nejaká loď. Dva a pol roka prešlo odvtedy, ako stroskotancov balóna hodilo na Lincolnov ostrov a doteraz nemohli nadviazať nejaké spojenie so svojím domovom. Iba Ayrton sa pridružil k členom malej osady, a to za okolností, o ktorých už vieme.
A tak prišiel 17. október. Na mori, ktoré bolo ustavične pusté, sa z nenazdania zjavila loď. Cyrus Smith a Pencroff už niekoľko hodín nespúšťali ďalekohľady z očí a videli, ako sa loď, síce pomaly, ale predsa len približuje priamo k ich ostrovu. Čertov, to je veru poriadna loď. A pláva priamo sem? To sa ešte nedá presne zistiť, lebo iba sťažin sa vynára nad obzor a loď poriadne nevidno. Čo robiť? Čakať. Všetko chápem, len jedno nie. Čo v týchto končinách táto loď robí? A nemohol by to byť Duncan? Dovolíte ďaleko, hľa? Tu je. To by bolo najlepšie, Harbert. Len aby to bola jachta lorda Glenarvana. Lebo každá iná loď by sa mi videla podozrivá. Tieto moria sú málo navštevované a stále sa obávam, aby k nášmu ostrovu neprišli malajskí piráti. Ubránime si ho. Isté, že synak. Ale bude lepšie, keď si ho nebudeme musieť brániť. A ešte malú poznámočku. Lincolnov ostrov plavci nepoznajú, lebo nie je zaznačený ani na najnovších mapách. Už nemyslíte, Cyrus, keby nejaká loď priplávala na dohľad k tejto novej zemi, že by ju skôr chcela navštíviť, ako od nej utekať? To je pravda. Istotne. A ja tak myslím. A možno tvrdiť, že je kapitánovou povinnosťou ohlásiť, a teda aj preskúmať každú zem alebo ostrov, ktoré ešte nie sú zamapované. A taký je práve aj Lincolnov ostrov. Pláva priamo k nám. Nuž dajme tomu, že táto loď pristane, že zakotví na niekoľko uzlov od nášho ostrova. Tak čo urobíme? Urobíme to, priatelia, čo budeme musieť urobiť. Nadviažeme styk s loďou, nasadneme na ňu a opustíme ostrov. Správne. Ale najprv ho vyhlásime za majetok Spojených štátov. Áno. Potom sa vrátime sem so všetkými, čo budú chcieť ísť s nami. Osadíme sa tu natrvalo a darujeme Americkej republike užitočnú zastávku v tejto časti Tichého oceánu. Výborné! Hej, to bude naozaj pekný dar pre našu vlasť. No, kolonizácia je už takmer dokončená, všetky časti ostrova sú pomenované, je to prírodný prístav, sladká voda, cesty, mosty, telegrafická linka do domku v ohrade, lodenica, fabriky, no. No už treba len zaznačiť Lincolnov ostrov na mapy. Ale ak nám ho vezmú, kým budeme preč? Uch, ty si čertov, radšej tu ostanem, hoci aj celkom sám. A na môj veru, nikto mi ho nebude môcť ukradnúť, ako hodinky z vrecka. Ayrton, je to Duncan? Nie. Nie, to nemôže byť Duncan. Len sa dobre pristrite, Ayrton. Lebo je dôležité, aby sme vopred vedeli, na čom sme. Nie je to Duncan. Nie. A prečo by to nemal byť on? Preto, lebo Duncan je parná jachta a tu nevidím nejaký dym. Ani nad loďou, ani pri nej. Možno pláva iba s plachtami. Zdá sa, že má priaznivý vietor presmer, ktorým pláva. A pravdepodobne musí šetriť uhlím, keď je tak ďaleko od všetkých obývaných zemí. Je celkom možné, že máte pravdu, pán Pencroff. No. A že loď zahasila oheň pod kotlami. Vydržme chvíľku, veď sa čoskoro dozvieme, no, na čom sme. Už. Mám veľa roboty v kuchyni, ale nemôžem nič robiť, čo som taký nervózny. Raz mi nedá... Ja sa celý trasiem. Všetci sme v rovnakom duševnom rozpoložení. Len pokoj, priatelia, pokoj. Čo urobíme, keď príde noc? Zapálime oheň, aby sme tak oznámili svoju prítomnosť na tomto ostrove. No. Áno. Čo? Nech je už tá loď akákoľvek. Musíme jej oznámiť, že ostrov je obývaný. Keby sme zanedbali možnosť, ktorá sa nám tu ponúka, mohli by sme to v budúcnosti ľutovať. V noci by loď mohla zmiznúť, vzdialiť sa navždy. Navždy. Ak táto loď zmizne... Kedy sa zase objaví iná vo vodách Lincolnovho ostrova? Loď asi na 10 míľ od ostrova. 10 míľ? Nie.
Nie je to Duncan. Ani nemôže byť. Pekná lodička. Štíhla. Môže mať slušnú rýchlosť. Zdá sa, že kapitán lode mieni na našom ostrove pristáť. Na výbežku sťažňa má vlajku, lenže nemôžem rozoznať jej farby. Aj, a ja by som veru rád rozoznal farby tohoto čudáka. Americká vlajka to nie je. Ani anglická, lebo tá je červená, tu zďaleka vidno. Ani francúzske alebo nemecké farby to nie sú. Ani biela ruská vlajka. Ani že tá španielska. Vyzerá ako jednofarebná. Pozrime, že... Akú vlajku možno na týchto moriach vidieť najčastejšie? Čílsku? Ale veď tá je trojfarebná. Brazílsku? To nie. Ale tá je zasa zelená. Japonsku? Tá je žltá a čierna. Zatiaľ čo táto? Čo? Čierna vlajka! Čože? Čierna. Tušil som to, priatelia. Čo je to? Ako všetci dobre vieme, čierna vlajka znamená vlajku pirátov. Piráti? Piráti? Pre pána Jána piráti? Čo spravíme? Priatelia, nestrácajme čas dlhými rečami. Možno, že táto loď si chce obzrieť iba pobrežie ostrova. Možno, že jej posádka ani nevystúpi na breh. Ano. Tak či onak musíme urobiť všetko možné, aby sme utajili svoju prítomnosť. Ano. Mlín na plošine veľkého výhľadu veľmi ľahko zbadať zďaleka. Nech teda Ayrton a Neb odmontujú jeho krídla. Zamaskujeme aj obloky žulového paláca hustými haluzami. Ano. Stmieva sa, už všetky ohne treba zahasiť, aby vôbec nič neprezrádzalo prítomnosť človeka na tomto ostrove. A čo naša loď? Naša Bonaventura? Nič, tá je dobre schovaná v prístave balóna. Silne pochybujem, že by ju tam tí lotri mohli nájsť. Priatelia, ak by sa tí biednici chceli zmocniť Lincolnovho ostrova, budeme si ho brániť. Všakže. Áno, Sirius. Ak bude treba, všetci sme hotoví aj zomrieť pri jeho obrane. Pravda. A vy, Ayrton, čo bočíte? Nepovažujem sa za hodného pridať sa k vám. Ayrton, čo sú to zase za reči? Všetci sme si tu bratia. Aj vy patríte medzi nás, Ayrton. Ayrton. Už sme vám to povedali. Neveríte nám. Nie som hodný. Ayrton, čo urobíte? Svoju povinnosť. Čo znamená ten záblesk? Nuž čo? Že tie potvory majú na palube aj dela? Medzi zábleskom a zvukom výstrelu prešlo 6 sekúnd. To teda znamená, hoci je vonku už tma, vieme, že loď je vzdialená od pobrežia asi tak 1¼ míle. Podľa všetkého pirátska loď zakotvila niekde na dohľad od žulového paláca. Zrejme sa chcú na Lincolnov ostrov, na náš ostrov, ráno vylodiť. Pán môj, urobili sme všetko, čo bolo v našich silách. Za necelé 2 hodiny sme zrútili mlyn, zamaskovali okná žulového paláca a čakáme na ďalšie rozkazy. Výborne, priatelia moji. Dúfajme, že nás neobjavia. Tu v žulovom paláci sme ako v pevnosti. Ale naše polia, náš kurín, ohrad a všetko, všetko môžu spustošiť, všetko zničiť za pár hodín. Všetko, Pencroff. A nijako im v tom nemôžeme zabrániť. Ale... Otázka je, či je ich veľa. Ak ich je iba nejakých 10, 12, mohli by sme ich zadržať. Ale ak ich je 40, 50, alebo azda aj viacej... Pán Smith, mohli by ste mi niečo dovoliť? A čo, priateľu? Pôjdem na loď a pokúsim sa zistiť silu jej posádky. Ale
Ayrton, riskovali by ste svoj život. A prečo nie, pán Smith? To presahuje vašu povinnosť. Musím vykonať viac než svoju povinnosť. A ako to chcete urobiť? Na piroge až k lodi? Nie, pane, preplávam. Piroga by sa nedostala tak ďaleko, ako môže človek samotný preklieznúť vo vode. Loď je dosť ďaleko. Ja som dobrý plavec, pán Harber. Opakujem vám, Ayrton, že to znamená nasadenie vlastného života. Na to mne záleží, pán Smith. Prosím vás o to, ako o milosť. Možno sa tým povznesiem vo svojich vlastných očiach. Už... Choďte, Ayrton. A veľa šťastia. Pôjdem s vami. Nedôverujete mi? Bohužiaľ. Nie, nie. Pencroff nemá príčinu nedôverovať vám. Zle ste si vysvetlili jeho slova. Naozaj. Navrhujem Ayrtonovi, že ho odprevadím iba k ostrovčeku. Je celkom možné, hoci je to nepravdepodobné, že niekto z tých lotrov už vystúpil na breh. A v tom prípade dvaja chlapi práve postačia na to, aby mu zabránili dať ostatným výstrahu. Počkám Ayrtona na ostrovčeku. A on nech ide k lodi sám. Už by sa mohlo. Fúj. Ale more je poriadne studené. Horšie, že sú ešte hore. Tuším, sú opity. A tu je povrazový rebrík. Tak teda Ayrton, hore sa. Je to môj bývalý druh. Aj to sám osud tak chce. Jak si plávame, lebo prvej kapitán. Nerev! Nerev! Chce sa mi spať. Tak rýchli, nestar sa do mňa. Rýchli, pobúlem sa. Tak na svete. Nore ešte, George. To bola dobrá kúpa, táto brigáda. Hej, veru, naša Speedy pláva výborne a zasluhuje si svoje meno. Všetko lodstvo z Monforku sa môže pustiť za ňou a mne to horí. Sláva jej veniteľovi! Sláva jej! Zdá sa, že celá táto banda sú moji bývalí druhovia, s ktorými som sa chcel zmocniť Duncan. Keby som sa im ukázal, iste by ma poznali. Hádam by ma znova zvolili za kapitána. Nie, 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 nikdy. Nikdy. Aha, tu visia nejaké nohavice. Chytro si ich oblečiem a nik si ma ani nevšimne. Plávať. Čo? Náhoda. Ale vidíš, našli sme neznámy ostrov. Tu sa budeme môcť s našou loďou vždy schovať, keď nám bude niekedy horúco. Bude rón tu ani v raji. Biednici. Zdá sa, že ich na palube nie je veľa. Tak zo 12.
Nebo hlede, koliký jsou dnu. Pozrime sa. Tak, majú 4 dela. Také moderné. Nabíjanie odzadu. Ej, preboha, čo proti týmto zmôže. Pravím ti, prasaň! S tým svojim revom si v stave poj budiť všetkých 50. Všetci nespia ako ty. Čo? Tomu lepšie! Ej, orca, ti budeš držať hubu! Teraz môžem ďalej. Nikt si ma nevšimne pri tejto bitke. Vlastne, už by som mohol aj nazad. Všetko, čo som sa chcel dozvedieť, viem. Ale bola by tu jedna možnosť, ako uchrániť mojich priateľov od skazy. Prachárenie je na lodi vždy vzadu. Čo keby som sa do nej dostal? Stačí iskierka a celá loď vyletí do vzduchu. Pravda a jasňo. Či na mne záleží? A tu leží pohodená pištoľ. Jeden výstrel do suda s prachom. Poďme aj my spať. Dole neidem, ostanem tu. Je dobré počasie. Vyspíme sa aj tu, na palube. A čo si myslel, že sa mne chce dole do toho smradu? Ešte si dáme jeden dúšo. Počkaj! Nevypij všetko, daj som všetko. Tak, teraz môžem. Tu by niekde mala byť pracháreň. Aha. Ej, ale poriadnu zámku na ňu dali. Čo tu robíš? Čo tu robíš? 300! Ben Joyce, preboha, kde si sa tu vzal? A čo ťa to napadlo, dobíjať sa do prachárne? Au! Tu máš. Sem sa, chlapi! Pomoc! Chyťa! Pozor, ja splení! Jediná možnosť je do mora. Už ho mám! Už ho mám! Aj, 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 zbývaný kapitán Ben Joyce! Zabite ho! Strieľajte! Strieľaj! Skočil do mora! Stalo Pencroff? Neviem. Asi pred hodinou Ayrton skočil do mora a plával k lodi. A pred pol hodinou tam začala streľba. Aj my sme ju v Žulovom paláci počuli. Mysleli sme, že piráti už vtrhli na ostrov a tak sme vám išli na pomoc. Ayrtona určite zavraždí. Chudá. Obetoval sa za nás. Za všetkých. Počuli ste? Čo? Niekto pláva sem k nám. To nemôže byť nikto iný ako Ayrton. Hneď, počkaj. Vyzlečím sa. A podrž mi kabát. Podrž. Už idem! Už je pri ňom. Preca žije. Čo sa len na tej lodi mohlo stať? Ešte pár sklop a sme na brehu. Drž sa, Ayrton, drž sa. No, poď. No vidíš, že si tu. Ayrton, stalo sa vám niečo? Chcel som brigu vyhodiť do povetria, ale prichytili ma. Ayrton, veď ste ranený. To nič.
Jeden ma škrábol nožom. Ukážte, poriadne. Ale poriadne. Čím by som vás obviazal? A moja košela je od čoho? Dajte sa. Tak. Uch, tisíc Romov do tých lotrov. Čo bolo ďalej, Ayrton? 50 ich je. A majú 4 dela. Ďakujem pekne. Rozstrieľajú nás na kašu. Ale nič to. Keď každý z nás zloží 8, 10, tak je všetko v najlepšom poriadku. To by sa dalo. Ináč, aby ste vedeli, sú to moji bývalí druhovia. Uprchlí trestanci, s ktorými som sa kedysi chcel zmocniť Duncan. Vedie ich teraz Bob Harvey. Je to nebezpečný zločinec. Vrah. Ej, škoda. Netrafil som ho dobre. To ste vystrieľali, Ayrton. Najprv ja, potom oni. Ozaj, zabudol som vám povedať, už ich nie je 50, ale len 47. Troch som dobre trafil. Ayrton. Ale kvary by sme mali odtiaľ to zmiznúť. Pomaly sa rozvinieva. Ideme do komínov. Poradíme sa tam, čo robiť. Ayrton. Predpokladáte, že sa ráno budú chcieť vylodiť? Určite. O 2-3 hodiny sa o to iste pokúsia. Nuž teda, priatelia, myslím, že bude dobré, ak urobíme určité opatrenia. A to prvne sa zdvihne hmla. Záleží najmä na tom, aby sa trestanci nazdávali, že obyvateľstvo ostrova je dosť početné a teda aj dostatočne schopné odporovať im. Navrhujem preto, aby sme sa rozdelili na 3 skupiny, ktoré sa rozostavia takto. No. Ja a Harbert ostaneme ukrytí pri komínoch. Dobre. Tak budeme môcť ovládať pobrežie na úpätí Žulového paláca v dostatočne širokom okruhu. Jeden a Neb sa ukryjú medzi skaliská pri ústí rieky Milosti. Dobre. Most cez ňu zdvihnite. Tak prekazíme vylodenie člnov na náprotivnom brehu. Ayrton a Pencroff pôjdu na piroge na ostrovček, kde zaujmú 2 od seba oddelené postavenia. Dobre. Tak vytvoríme vlastne 4 palebné postavenia, ktoré hádam trestancov oklamú. Ak by Pencroff a Ayrton nemohli prekaziť vylodenie, alebo by videli, že ich nejaká loďka brigy môže zaskočiť, musia sa s pirogou vrátiť na ostrov a vypomôcť na najväčšmi ohrozenom mieste. Jasné? Jasné. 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 Harbert. Harbert, dieťa moje, dávaj na seba pozor. Poď, poď, nech si ťa obímem. Pencroff. Obíme sa všetci. Nemožno vedieť. Poď, Harbert. Prišli sme sem práve včas. Hmla sa začína dvíhať. Už celkom dobre vidím loď. Stojí na tom istom mieste, kde včera večer zakotvila. Aha, a na palube je akosi živo. Ayrton, pichli ste včera do hniezda sršňov. Veru, pekné hniezdo. A na ľavom boku lode spúšťajú čln. 2, 4, 6. V člne je 8 chlapov. Vidím. Vidím. Ej, o chvíľku nám bude horúco. Nevravím, ale mušku majú mizernú. To ešte nevedia, kde sme. Člnok sa pomaly približuje. Myslím, že by bolo najlepšie, keby som si zobral na starosť kormidelníka. A ja toho chlapíka vpredu, ktorý z olovnicou meria hĺbku. Máme čas, len poďte bližšie.
Už? Ešte kúsok. Tak. Teraz. Tak. O dvoch menej. Z lode zasa vystrelili. Videl som záblesk. Hej, babráci. Pleslo to kdesi ďaleko nad nami. Pozrite, Ayrton! Ayrton! Plávajú k ústiu rieky milosti. Tam sa im dostane privítania od Židna Spileta a neba. A to veru poriadného. Nepokojne, Neb. Hlavná vec je zachovať rozvahu. Hej, ale tá vaša ďalekonosná karabína je na nezaplatenie. Oni ešte na nás nemôžu a vy ich ani vrabcov jedného podruhovi. Ale dokedy, Neb. O chvíľu aj ich pušky sem dostrelia. A tu sme. Tu. Musím práve včas. Táto karabína je skvelá. Škoda, že máme len dve. Tu máš. Ďakujeme, priatelia. Prišli ste práve včas. Pozrite, člnok im narazil na skalisko. Výborne. Ale šiesti z nich vyskočili na breh s puškami nad hlavou. Kde? Budeme sa musieť stiahnuť ku komínom k Cyrusovi a k Harbertovi. Rozkotali za riekou milosti. Cez ňu sa k nám nedostane. Ale predsa sú na ostrove. Na našom ostrove. Nedá sa nič robiť. Predpokladám, že ostatní naši druhovia prídu o chvíľu sem k nášmu postaveniu. Už ich vidím. Ha? Utekajú sem všetci štyria. Oh, chvála Bohu. Budeme sa musieť poradiť, čo ďalej. Ide to. Ide to, pán Cyrus. Tak, čo na to poviete? Vítajte, priatelia. Myslím, že spôsob boja sa zmení, lebo nemožno predpokladať, že by trestanci boli takí hlúpi a pokračovali v ňom za takýchto nevýhodných podmienok. Ale jednako sa nedostanú cez prieliv. Isteže, ale čo dokážu dve karabíny proti delám z brigy? Harbert, briga ešte nie je v prielive. A ak tam príde? To nie je možné. By tam mohla naraziť na skaly a stroskotať. No, no. To sa varí s takou veľkou loďou neopovážia. Pokoj, sú to Paveru, je to možné. Trestanci môžu využiť príliv a dostať sa do ústia. A hoci aj pri odlive zaviaznu, pod paľbou ich diel sa neudržíme. Ty si z pekelných čertov! Čo? Uch, tak sa zdá, že tí lotry sa skutočne chystajú zdvihnúť kotvy. A tam sa budeme musieť stiahnuť do Žulového paláca. Vyčkajme, priatelia. Teraz to už bude vážnejšie. Briga napína plachty. Kotva už visí. Veru, už ju vyťahujú. Máme len jednu nádej. Že totiž Bob Harvey sa neopováži vplávať s loďou do prielivu a že ostane za ostrovčekom. Len sa dívajte! Len sa dívajte! Skutočne mieria rovno k prielivu. Banditi! Idú rovno sem! Ach, tá prekliatá briga pláva do prielivu. Áno, a najneskôršie o 10 minút zakotví pod Žulovým palácom. Máte nejaký plán, Cyrus? Musíme sa utiahnuť do Žulového paláca, kým ešte máme čas. A kým nás trestanci nemôžu vidieť. A ja som tej mienky. Ale keď budeme zatvorení... Poradíme si podľa okolností. Ponáhľajme sa. A nechceli by ste, pán Cyrus, aby sme my, Ayrton a ja, zostali tu, v komínoch? A čo, Pencroff? Nie, nerozdeľujme sa. Poďme. Briga sa rýchle blíži. Zamaskovali okná a dvere do nášho Žulového paláca. Ani výťah nezbadajú. Všetko je pod silnou vrstvou konárov a lístia. Rúšti si z hromov! A či tu budeme musieť sedieť ani myši v pasci? Dokedy to takto vydržíme? Zásob máme dosť. No, ale čo potom? Kde máme záruku, že nás neobjavia? Nie! Nikomu nič! Ale objavili nás. Iste to bola len náhodná strela, ale strhla konáre z okien Žulového paláca.
Sme stratení. Čo teraz? Nepokoj, priatelia, pokoj! Sme stratení. Uchýlime sa do chodby, kde nás nemôžu zasiahnuť a tam vyčkáme. Čo sa stalo? Rýchle k oknám! Čo? Čo sa? Čo? Bože! Aha, výborne! Výborne! Vybuchli, hurá, vybuchli! Ako by Ayrton bol podpalil prachárej! Stále nerozumiem! Ale tento raz sa to dozvieme. Čo? Čo sa dozvieme? Neskôršie, neskôršie. Poďme, Spilett. Dôležité je teraz iba to, že piráti sú zničení. Podarilo sa nám zachrániť veľa cenných vecí. Pencroff vyťahol z potopenej pirátskej lode dokonca aj delá. A s tým množstvom gúľa pušného prachu, čo sme z lode zachránili, budeme môcť vzdorovať komukoľvek. Len jedno nechápem. Čo sa vlastne s brigou stalo? Na skalisko nenarazilo. Sklad pušného prachu nevybuchol. Čo teda spôsobilo záhubu pirátom? To sa hádam nikdy nedozvieme. Všetci piráti zahynuli, nuž kto nám to teda povie? Na skalisko nenarazila, za tým si stojím. Pán môj, doniesol som vám tento kúsok železa. Našiel som ho na brehu. Daj sem. Aha. Pencroff. No? Trváte na tom, že Speedy nestroskotala po náraze na skalisko? Áno, pán Cyrus. Vy viete práve tak dobre ako aj ja, že v prielive nie sú nejaké skaliska. Ale ak narazila na tento kus železa? Pozrite, čo mi doniesol Neb. Čože? Na tento kúsok rúry? Priatelia, pamätáte sa, že brigu predtým, ako sa potopila, vyzdvihlo na vrchol obrovského vodného lievika? Áno, pán Cyrus. Nuž a chcete vedieť, čím sa zdvihlo také ohromné množstvo vody? Týmto hľa. Čo? Týmto? Áno. Tento úlomok valca je všetko, čo zostalo z nejakého torpéda. Čože? Torpéda? A kto tam dal to torpédo? Môžem vám povedať iba toľko, že ja som to nebol. Ale torpédo tam určite bol. A sami ste mohli posúdiť jeho nevídanú silu. Priatelia, teraz už nemôžeme pochybovať o prítomnosti nejakej tajomnej bytosti na našom ostrove. Pripomínam to preto, aby aj Ayrton vedel o všetkom, čo sa tu stalo čudného za 2 roky. Kto je ten neznámy dobrodinec, ktorého zásah, pre nás tak žičlivý, sa prejavil vo viacerých prípadoch? Nemám o tom ani potuchy. Chcel by som ešte doložiť, že mám dojem, ako keby tento neznámy mal na porúdzi takmer nadprirodzené prostriedky. No, no, no. Ak totiž v praktickom živote možno pripustiť nadprirodzenú zložku. A zdaje to on sám, čo cestu dňu v Žulovom paláci udržuje s nami tajne spojenie a oboznamuje sa so všetkými našimi plánmi. Všetko, čo nás doteraz prekvapilo, zarazilo a pomohlo nám, vykonal on. Má obrovskú moc a zdá sa, že je pánom všetkých živlov. Ale to nie je možné. Aká je vaša mienka o tejto veci? Myslím si, že je to dobrý človek. Nie je to už ktokoľvek. Veru, ctím si ho. Dobre, Pencroff, ale to nie je odpoveď. Pán môj, ja myslím, že toho pána, o ktorého ide, môžeme hľadať koľko len chceme. Ale neobjavíme ho, kým on sám nebude chcieť. No. Ech, nie je to hlúpe, Neb, čo vravíš. A ja som tej istej mienky ako Neb. A ty, Harbert, povedz nám aj ty svoju mienku. Ach, rád by som mu poďakoval, že zachránil vás. A potom aj nás všetkých. Čo je? Čo Harbert? Priatelia, zabudli sme na tých 6. Aha, tam si! Dostal som ho! Harbert, Harbert! Čo sa ti stalo? Zabili ho.
Moje dieťa, moje. Zabili mi ho. Počkajte, Pencroff. Pencroff. Srdce mu bije. Bije. Žije, priatelia. Ale treba ho preniesť do žulového paláca. Pilet, nep. No? Chránte náš ústup. Dobre. Ako náhle niekoho zbadáte, bez milosti po ňom strieľajte. Keď prídeme do žulového paláca a zjavíme sa v oknách, príďte za nami. Dobre. Len chodte pokojne, chodte. Bože môj, Bože môj. Mojho Harberta. Mojho drahého Harberta, my sa byli. Puls mu ledva cítim. Srdce mi necháva. Guľka vnikla do tela medzi tretím a štvrtým rebrom. Musíme ho obrátiť, priateľi, aby som zistil, či vyletela von a či je dosiel v tele. Tak. Opatrne. Chvála Bohu. Čo? Guľka nezostala v tele. Nemusíme ju vyťahovať. Srdce? Srdce guľka nezasiahla. Ináč by už bol Harbert mŕtvý. Čo? Mŕtvý? Nie, Pomôžte mu. Utište mu. Srdce mu ešte bije. Pajza vzdychal. To sa prosím vás utíšte, zaujme vášho chlapca. Potrebujeme úplnú chladnokrvnosť. Neuberajte nám ju, priateľ. Musíme prekaziť zápalové uzavretie poranených častí tela. Potom bojovať proti miestnemu zápalu a horúčke, ktoré budú následkami zranenia. A zda smrteľného. No, aké lieky, aké prostriedky máme proti horúčke? Čím odvrátime nebezpečenstvo zápalu? Chlapec stratil priveľa krvi. Sirus, na boisku som mal často možnosť ošetrovať ťažko ranených. Ale ja nie som lekár. Som v strašnom zmetku. Musíte mi pomôcť radou i skúsenosťou. Upokojte sa, priateľ. A rozmýšľajte chladnokrvne. Myslíte iba na to, že Harberta musíme zachrániť. Áno. Chlapec má vysokú horúčku. Potrebovali by sme chinin. Ale kde ho vziať? Jeden záchvat už prekonal, ale neviem, čo bude, keď sa záchvat zopakuje. Pencroffa som poslal spať. Z toho ostrieľaného morského vlka sa stal za týchto niekoľko dní celkom zúbožený človek. Guľka prešla cez pľúca. Nedá sa viac robiť, ako robíme. Na našom ostrove máme ozaj všetko. Len chinínu nie. Čo keby sme sa pokúsili dať na ranu vrbovú kvoru? Nemá taký účinok ako chinín, ale predsa by možno pomohla. Zaujímavé. To psa ani nepohne od ústia studne. Už niekoľko dní. Ak Harper vyzdravie a budeme mať trochu času, musíme studňu preskúmať ešte raz. Pomôžte! No, pomôžte! Ja nechcem umrieť! Harper! Nechcem! Utíš sa. Ľahni si, Harper. Ty máš neobmedzenú moc. Harper. Pomôž mi. Pomôž. Pozor, piráti! Harper, ľahni si. Piráti! Pencroff! Pencroff, striedaj! Striedaj! Chúďa. Chúďa. Dáme mu ešte studený obklad. Pravda, že dáme, čo iné môžeme robiť. Liek proti horúčke. Pomôžte. Liek proti horúčke. Pomôžte.
prekonal dva záchvaty. Počul som, že tretí záchvat je vždy smrteľný. Pencroff, choď odtiaľ to preč. Čítajte, spíte, čokoľvek robte, len nebuďte tu a nedívajte sa na Harberta. Váš vzlikot mi nedá pokoja. Nemôžeme sa chlapcovi poriadne venovať, choďte preč. Idem teda. Ale ak príde tretí záchvat, zavolajte ma. Chcem sa s Harbertom rozumieť. Pencroff, choďte. Jean, teraz som už ozaj bezradný. Smith, choďte si ľahnúť. Už 3 dni ste nezažmúrili ani oka. Idem. Ale o hodinu ma zavolajte. Áno. Vymením vás. Povrazi! Povrazi! Držte sa povrazov! Pristávame! Kde je pán Sirius? Kde je Sirius? Nebojte sa! Utíš. Neznámy ho zachráni. Sme s tebou. Neznámy. Ľahni si, Harbert. Všetko môže. Choďte, Sirius, choďte. Ak mu do zajtrajšieho rána nedáme účinnejší liek proti horúčke, Harbert bude mŕtvý. Dobrú noc. Dobrú. Ach, mal by som dať Harbertovi ešte studený obklad. Ach, voda sa minula. Musím zaskočiť do kuchyne. Tak. Ale čo to pomôže? Bože môj! Čo je to na stole? Sirius! Pencroff, Ayrton! Neb, sem sa, rýchle sem! Čo sa stalo? Harbert zomiera. Ale nie! Pozrite sem na stôl, pozrite na túto škatulu. Chinín! Neb! Rýchle doneste kávu. Hneď. Harberta zachránime. Ale ako sa sem dostala tá škatulka? To neskôr. Tu je káva. Jean, nadvihnite Harberta. Áno. Tak. Pán Sirius, to ste vy? Harbert, kde som? Čo sa so mnou stalo? Harbert, dieťa moje, môj Harbert, tu, Harbert môj, Harbert.
Ako je tu pri okni nášho žulového paláca krásne. A aký dobrý čerstvý vzduch. Len ho dýchaj, Harbert. Dýchaj z plných pľúc. Ech, čo náš Harbert, už chlapík. Harbert sa nám uzdravil a Ertona sme stratili. Ach, nechápem. Skutočne neviem, ako tí piati trestanci mohli Ertona v domci pri ohrade tak prekvapiť. Možno ho zabili. Kto vie? A dúfajme, že nie. Harbert, cíti sa už natoľko zdravý, aby si sa zajtra s nami mohol pustiť na prenasledovanie pirátov? Áno. Ertona musíme zachrániť. Tak teda dohovorené. Zajtra ideme. No neverím, že by Ertona tí zločinci ušetrili. Aké škody nám spravili. Kurníky podpálili. Úrodu na poli zničili. Uj, keby som tak mohol, ako nemôžem. Harbert, skutočne už zajtra môžeš ísť? Cíti sa dosť silný? Možno budeme musieť prejsť krížom krážom celý ostrov. Áno, kúpanie v mori ma veľmi osviežilo. A Neb, ten mi varí samé lahvotky. No už nie čudo, že som tak rýchlo vyzdravel a zosilnil. A Pencroff, ten sa odo mňa ani nepohol. Ach, čože tam, to nestojí za reč. Hlavná vec, že si zdravý. Keď zostúpime z výšky žulového paláca, výťah odstránime a súčiastky schováme. Nesmieme totiž pripustiť, aby sa trestanci dostali k nám hore, kým my budeme na inom mieste ostrova. Najprv sa vyberieme k domcu v ohrade. Možno, že to so svojím výborným čuchom nám veľa pomôže. Neverím, že Ayrton žije. Sú otvorené. Už tak môžeme predpokladať, že trestanci nie sú v ohrade. Veď sa to dozvieme. Priatelia. No? Do ohrady. Dobre. Vozík necháme v lese? Nie. Veď sú v ňom naše potraviny a strelivo. A podľa potreby nám poslúži aj ako úkryt. Teda napred k domcu. Pán Sirus. Čo je? Svetlo. V domci? Áno. Pripravte si zbrane. Máme teraz jedinečnú možnosť prekvapiť trestancov uzavretých v domci, kde nič netušia. Máme ich. Napred. Pán Sirus, ja idem pred dvere. Neb mi mohol ísť dozadu. A vy, nazrite cez okno. Len pozorne, Pencroff, pozorne. Udivuje ma Harbert, že sú takí neopatrní. Máš pušku pripravenú? Áno, pán Sirus. Dávaj pozor. Ja opatrne nakuknem. Miestnosť je prázdna. Na stole horí lampáž. Ale na posteli? Na posteli niekto leží. Ayrton. Dnusa! Ayrton. Zdá sa, že spí. Pozrite, aké má na zápestiach a členkoch synky. To iste odpút.
Ayrton. Ayrton. To ste vy? Ayrton. Naozaj vy? Ayrton. Kde som? V domci. V ohrade. A sám? Áno. Sám. Ale oni prídu. Bráňte sa. Bráňte sa. Spilet. Každú chvíľu nás môžu napadnúť. Vtiahnite vozík do ohrady. Áno. Potom zataraste vráta a vráte sa všetci sem. Dobre. Rýchlo za ním. To bych zacítil. Pripravte si zbranie. Pozrite sa. Pozrite sa. Ležia tu všetci piati. Mŕtvi? Ale kto ich zabil? Prezrime ich. Zapálme lampáš. Hneď. Pozrite. Nevidím nikde nejakú ranu. Nechápem. Skutočne nechápem, čo sa im stalo. Posvieť lepšie. Pozrite na tento malinký červený fliačik, čo má tento chlap na čele. Áno. A tento má taký istý fliačik na ruke. Tam boli zasiahnutí. Ale akou zbraňou? Bleskovou zbraňou, ktorej tajomstvo nepoznáme. A kto ich usmrtil bleskom? Súdca ostrova, ktorý aj Ayrtona priniesol sem a ktorého vplyv sa znova prejavil. Ten istý, ktorý za nás robí všetko, čo nemôžeme my sami a ktorý vždy, keď také niečo urobí, tajomne zmizne. Tak teda, náš ostrov je už bez nebezpečenstva. Trestanci sú mŕtvi. Vráťme sa teda k Ayrtonovi do domčeka, nech nám porozpráva, čo sa s ním vlastne stalo. Dobre. Poďme. Poďme. Ayrton, trestanci sú mŕtvi. Čo? Mŕtvi? Kto ich usmrtil? Sudca ostrova. Čo? Ale nechajme to tak. Ako vás vlastne mohli prekvapiť? Neviem. Máme predsa priame telegrafické spojenie odtiaľto do Žulového paláca. Prečo ste nevolali o pomoc? Nemal som kedy. Prebral som sa, keď som už bol celý poviazaný. Najprv ma chceli zabiť. Potom ale spoznali vo mne svojho bývalého vodcu, Ben Joyce'a, a celý čas ma nahovárali, aby som sa k ním pridal. Tak to trvalo niekoľko týždňov. Potom ma začali mučiť. A jedného dňa ma jeden z nich ovalil po hlave a odvtedy neviem nič. Ani ako som sa sem dostal, ani kto ich zabil. Dobre, Ayrton. Našťastie to dobre skončilo. Ale povedzte, kde sa podiela Bonaventura? Musíme predsa ešte raz vyplávať k ostrovu Tábor a tam zanechať správu, že sme tu. A v prístave Bonaventúry už niet. Bonaventúry už vôbec niet. Čo? Čože? Moja Bonaventura? Tenže niet? Bonaventúra. Veru, niet. Trestanci ju objavili v prístave Balkán. Bolo to asi pred týždňom. Vyplávali na more a... A čo? Vravte! Nechajte, Pencroff, nechajte. A bez Boba Harveya nevedeli s ňou zaobchádzať. Narazili na skaliska a loď sa celkom potopila. Ach, ty na nič hodníci, ty lotry!
Ty prekliatý ježovníci! Pencroff, urobíme si druhú Bonaventúru, väčšiu. Máme na porúzi všetko kovanie a celú výstroj z brigy. Ale či vieš, Harbert, že na stavbu lode o 30 až 40 tonách potrebujeme najmenej 5-6 mesiacov? Nájdeme si na to čas. A pre tento rok sa zriekneme plavby na ostrov Tábor. Čo robiť, Pencroff? No, treba sa s tým zmieriť. Tak ako sa musíme zmieriť s tým, že hádam nikdy nebudeme poznať nášho ochrancu, sudcu ostrova. Nikdy, Pencroff. A najmä, ak aj ty sa rozhodneš tu zostať. Tak je už všetko rozhodnuté, chlapče. Budem ťa tu čakať. Privedieš si sem ženu a deti a ja z tvojho drobizgu urobím znamenitých chlapíkov. Dohodnuté, Pencroff. A vy, pán Cyrus, budete iste guvernérom ostrova. No, určite. Naozaj, koľko obyvateľov bude môcť uživiť? No, ja si myslím, najmenej tak 10 tisíc. A ja tu založím denník New Lincoln Herald. Výborne, výborne, Spilett. Z vašich rečí, priatelia, jasne vidieť, že za tie 3 roky, čo sme tu, nám Lincolnov ostrov ozaj prirástol k srdcu. Počkajte. Čo to má znamenať? Bude to čert zvoní? Počasie je búrlivé. A zdá vplyv vzdušnej elektriny. Všetci sme tu. Kto teda? Vyčkajme, ak je to signál, bude sa opakovať. Nech ho dal hoci kto. Ale čo myslíte, kto by to mal byť? Nuž ten. Kto? Počujete. Priatelia, budem odpovedať. Čo? Chcete? Príďte. Čím? Skôr? Do? Rady. Konečne. Priatelia, oblečme sa a poďme. Nikde nič. Ale zmámil nás klam? Kto tu bol posledný raz? Ja, pán Smith. A kedy to bolo? Pred 4 dňami. Počkajte, tu je nejaká správa. Pozrite, tento papier položený na stole. Daj sem. Tu je. Choďte pozdĺž nového drôtu. Nového drôtu? Že ma to skôr nenapadlo.
Hľadajte druho, priatelia, druho. Tu je. Napred. Ale poriadne leje. Prešli sme už hodný kus cesty. Zdá sa, že kábel smeruje ku skaliskám na brehu. Poďme teda, hoci aj do mora. Kábel vedie rovno do mora? A kto si z nás robí vtipy? Čo to má znamenať? Či máme skočiť do vody a plávať? Vyčkajme, teraz je príliv. Keď nastane odliv, cesta bude otvorená. Ale ako sa môžete nazdávať? Nebol by nás zavolal, keby nebolo možné dostať sa k nemu. Čakajme na odliv. Vidíte? O hodinu bude otvor schodný. Teda? Je tam otvor? Ale jaskyňa bude do určitej výšky naplnená vodou. Buď to sa jaskyňa celkom vyprázdni a v tom prípade sa cez ňu dostaneme pešo, alebo sa nevyprázdni a nájdeme tam nejaký dopravný prostriedok. Počkajme hodinu. Zostúpim dolu. Dajte si pozor, pán Smith. Skaliská sú klzké. Poďte za mnou. Našiel som tu kovový člnok a v ňom dve veslá. Všetci sme? Top! Top, kde si? Top! Veslujte, priatelia! Ayrton, zdvihnite lampáž vyššie. Jaskyňa. Vlastne len tunel. Som zvedavý, kam zájde. Vidíte kábel? Áno. Je položený na skaliskách tesne nad vodou. Tak len ďalej. Dívajte sa. Dívajte. Aká je toto obrovská podzemná jaskyňa? Možno siaha až do stredu ostrova. Veslujte, priatelia, veslujte. Zastavte. Celá táto obrovská jaskyňa, len čo sme prešli ďalším tunelom, je vysvietená, ničo by tu svietilo slnko. A vidíte zdroj svetla? Čo si sa kolíše na vlnách prostriedku jaskyne? Veď to je on. To môže byť iba on. Veslujte, priatelia, rýchlo veslujte. On?
Človek mimo zákona? Veru on. Úžasné plavidlo. Podmorská loď. Podobá sa na obrovskú veľrybu. Tu je vchod. Vojdime dnu. Aká nádhera, aký prepich. A tam v kresle šedivý starec. Kapitán Nemo, zavolali ste nás. Tu sme. Nemám mena, pane. Ale ja vás poznám. Konečne čo na tom, veď čo skoro umriem. Náš ochranca. Vy teda poznáte moje bývalé meno, pane? Poznám ho. Práve tak, ako aj meno tohto obdivuhodného podmorského člna. Nautila. Áno, je to Nautilus. Ale či viete? Či viete, kto som ja? Viem. Veď už 30 rokov nemám nejaké spojenie s obývaným svetom. 30 rokov žijem v morských hlbinách, v jedinom prostredí, kde som našiel nezávislosť. Kto teda mohol prezradiť moje tajomstvo? Človek, ktorý nikdy nebol vo vašich službách, kapitán Nemo, a preto nemôže byť obvinený zo zrady. A za ten Francúz, ktorý sa náhodou dostal na moju loď pred 16 rokmi? Áno, ten. Teda ten človek so svojimi dvoma spoločníkmi nezahynul v Maelstrome, do ktorého sa Nautilus vtedy dostal? Nezahynuli. A pod názvom 20 000 míľ pod morom vyšlo dielo, ktoré opisuje vašu minulosť. Ale on bol so mnou iba niekoľko mesiacov. To je pravda. Ale niekoľko mesiacov takého čudného života mu stačilo, aby vás spoznal. Ako veľkého viníka. Ako zbúrenca a zdaj prekliatého ľudstvom. Nuž, čo, pane? Nemám čo posudzovať kapitána Nema, aspoň pokiaľ ide o jeho minulosť. Ako všetci ostatní, ani ja nemôžem posudzovať následky, keď nepoznám ich príčinu. Ale toľko viem, že od nášho príchodu na Lincolnov ostrov neprestajne nás ochraňovala nejaká dobročinná ruka. Že všetci vďačíme za svoje životy istej, dobrej, šľachetnej a mocnej bytosti. A že touto mocnou, šľachetnou a dobrou bytosťou ste vy, kapitán Nemo. Moje hodiny sú už spočítané. Ale aspoň v krátkosti vám vysvetlím, prečo som sa pred ľuďmi utiahol pod more. Pôvodom som Int. Moje pravé meno je Prince Dakar. Angličania náš národ utlačovali. A preto sme proti nim povstali.
Viedol som povstanie. Angličania z pomsty mi zabili ženu i deti. A povstanie potlačili. Keď som nemohol zahynúť v boji, vrátil som sa do hovor Bundelkundu. Tam v úplnej samote zmocnil sa ma nesmierny odpor proti všetkému, čo sa nazývalo človekom. Nenávisť a hrôza voči civilizovanému svetu, ktorého som sa chcel navždy strániť. Pozbieral som zvyšky svojho imania. Vybral som si 20 najvernejších spoločníkov a jedného dňa som zmizol aj s nimi. Nož, a kdeže mal hľadať princ Dakar nezávislosť, ktorú mu odoprela obývaná zem? Pod vodou, v morských hlbinách. Tam ho nemohol nikto nasledovať. Z bojovníka sa stal učenec. Na opustenom ostrove Tichého oceána sme si zriadili lodenicu a v nej, podľa svojich plánov, sme zhotovili podmorskú loď. Prostriedkami, ktoré jedného dňa budú známe celému svetu, vedel som využiť nesmiernú silu elektriny na všetky potreby svojho podmorského člna ako hybnú, ohrievajúcu i osvetľujúcu silu. More so svojimi nekonečnými pokladmi, a to nie len tými, ktoré v ňom udržovala príroda, ale aj so všetkým, čo more vyrvalo ľuďom, úplne postačovalo našim potrebám. Bolo splnením mojej najvrúcnejšej túžby, lebo som sa nedostal do styku so zemou. Dal som svojmu podmorskému člnu meno Nautilus, sebe kapitán Nemo, a zmizol som v mori. Počas mnohých rokov preplával som všetky svetové moria a poznal život v nich. Mnoho tajomstiev sa mi odhalilo. No moji druhovia jeden po druhom umierali, až nakoniec som zostal sám. Mal som vtedy 60 rokov. Nautilu som dopravil do podmorského prístavu pod Lincolnovým ostrovom. Bol som tu sám 6 rokov. Neplával som už nikam. A čakal som smrť. Celkom náhodou som bol svedkom stroskotania vášho balónu. V tom obleku som chodil pod vodou na niekoľko uzlov od brehu. Trvá práve vtedy, keď inžinier spadol do mora. Srdce sa vo mne ozvalo. Už zachránil som vás, Cyrus Smith. Chcel som z ostrova ujsť. No nedalo sa. Časť žulového masívu sa zosula a Nautilus sa stal večným väzňom tejto jaskyne. Začal som si všímať ľudí, ktorí bez hociakých prostriedkov stroskotali na opustenom ostrove. A keď som videl, že sú poriadní a usilovní, spojení vzájomne s väzkami bratského priateľstva, začal som sa o váživšie zaujímať. Akoby mimovoľne vnikal som do všetkých tajomstiev vášho života. V potápačskom obleku som sa ľahko dostal do vašej studne v Žulovom paláci. Do studne. Vystúpil som po výstupkoch a počúval vás. Tak som sa dozvedel o nesmiernom úsilí čestných Američanov
za zrušenie otroctva. Áno, vy ste boli hodní zmieriť kapitána Nema s ľudstvom, ktoré ste tak čestne reprezentovali na ostrove. Pomohol som vám v mnohých veciach, ale nejdem to teraz spomínať. Vy viete dobre, o ktoré veci ide. Áno, ja som potopil aj brigu s pirátmi a zastrelil som elektrickými guľami, ktoré sú mojím tajomstvom, 5 zločincov, ktorí smrteľne zranili Harberta a odvliekli Ayrtona. Vy ste ma zachránili od istej smrti, kapitán Nemo. Neopúšťajte nás. Chceme sa vám odvďačiť. Ďakujem, synček. Tvoje slova mi dobre padli. Ale moje hodiny sú spočítané. Pán inžinier, teraz poznáte môj život. Tak ma súďte. Kapitán Nemo. Poctiví ľudia, ktorí stoja pred vami a ktorým ste toľko pomáhali, vás nechcú súdiť. Ale budú navždy žalieť za vami. Kapitán Nemo, dovolíte... Dovolíte, aby som vám smel poboskať ruku. Syn môj drahý, nechaj, nechaj. Ubúda mi síl. Mal by som k vám jednu prosbu. Splníme ju. Myslíte, páni, že ste mi zaviazaní nejakou vďakou? Kapitán, dali by sme za to životy. Keby sme mohli predlžiť váš... Dobre. Sľúbte mi teda, že vykonáte moje posledné želanie a budem odmenený za všetko, čo som pre vás urobil. Páni, o chvíľu budem mŕtvý. Nie. O chvíľu budem mŕtvý a želám si, aby mojím hrobom bol iba Nautilus. On bude mojou rakvou. Všetci moji priatelia odpočívajú na morskom dne. A ja tam chcem spočinúť. Asi o hodinu po mojej smrti, pán Sirus, spolu s vašimi spoločníkmi opustíte Nautila, lebo všetky bohatstvá, ktoré sú v ňom, musia zmiznúť so mnou. Zostane vám iba jedna spomienka na princa Dakara, ktorého minulosť teraz už aspoň trochu poznáte. Tamto, tá skrinka, obsahuje diamanty za niekoľko miliónov. Väčšinou spomienky z doby, keď ako otec a manžel som takmer veril v šťastie. A okrem toho zbierku perál, ktoré som pozbieral s mojimi priateľmi na dne mora. S týmto pokladom budete môcť v danej chvíli urobiť všeličo dobrého. V takých rukách, ako sú vaše a vašich spoločníkov, pán Smith, peniaze nemôžu byť záhubou. Keď zomriem, vezmite tú skrinku, odíďte zo salónu a dobre zatvorte dvere. Potom vyjdite na plošinu Nautila, zavrite vchod do lode a dobre ho zaklinujte. Urobíme to, kapitán. Dobre. Potom nasadnite do členka, na ktorom ste prišli sem. Ale najprv vzadu na Nautilovi otvoríte 2 veľké kohúty, ktoré sú na čiare ponoru. Voda vnikne do nádrží a Nautilus sa pomaly ponorí pod vodu, aby navždy spočinul na dne.
Ale pán kapitán... Nebojte sa nič. Pochováte už naozaj len mŕtvého. Páni, ste odvážni, poctiví a dobrí ľudia. Všetci ste sa bezvýhradne venovali spoločnému dielu. Často som vás pozoroval. Obľúbil som si vás. Mám vás rád. Vašu ruku, pán Smith. Tak. Tak je to dobré. Ale už dosť rečí o mne. Musím sa s vami pozhovárať o vás samých a o Lincolnovom ostrove, na ktorom ste našli útočište. Mienite ho opustiť? A čím skôr sa sem opäť vrátiť, kapitán? Vrátiť sa sem? Áno. Ach, naozaj, Pencroff, veď viem, ako máte radi tento ostrov. Pod vašou opaterou sa zmenil. A teraz vám naozaj právom patrí. Ale vráťte sa do vlasti. Musíte uvidieť pôdu, na ktorej ste sa narodili. Viem, že tí biedníci zničili vašu loď. Staviame si novú loď, ktorá bude dosť veľká, aby sme sa na nej mohli dostať k najbližšej pevnine. Ale ak sa nám aj podarí skôr či neskôr opustiť Lincolnov ostrov, chceme sa sem vrátiť. Viaže nás k nemu veľa spomienok, takže na nikdy, nikdy nezabudneme. Tu sme spoznali kapitána Nema. A iba tu nájdeme úplnú spomienku na vás. A ja tu nájdem svoj večný sen, ak... Ak, musím vám to povedať, priatelia, aby ste vedeli, na čom ste. Tento ostrov je sobečného pôvodu. A ako som pred niekoľkými dňami zbadal, sobka znovu ožíva. A ja som na to upozornil svojich priateľov. To by nebolo to hlavné. Horšie je, že hrozí stretnutie dvoch živlov. Ako? Steny mojej jaskyne sú rozpraskané. A morem môže vniknúť do sopky. Výborne, tak ju zahasí. Nie, nezahasí, práve naopak. Obávam sa, že by v tom prípade došlo k obrovskému výbuchu, ktorý by váš ostrov rozmetal na kúsky. Čo je, kapitáne? Čo vám je? Prišlo vám zle? Vodu, nie. Vodu, priatelia. Nie, nie, vodu. Nie. Prišla moja... Posledná chvíľa. Ako by sme vám pomohli? Mne už nikdy nepomôže. Veľa šťastia, priatelia. A milujte si svoju vlast. S Bohom. Kapitán Nemo zomrel. Priatelia, splňme sľub, ktorý sme dali kapitánovi Nemovi. Thank you.
všetci. Okrem chudáka Jupa. Tak táto skala je všetko, čo ostalo z nášho ostrova. Márne bolo našeho rúčkovité stavanie novej lode. More predsa vniklo do sopky. Z celého Lincolnovo ostrova ostala len táto holá skala, na ktorej sa ledva pomestíme. Nemáme nejakej nádeje, priatelia. Ale nezúfajme. Vydržíme do konca. A koniec nemôže byť ďaleko. Nemáme potravín. Nemáme vody. A ako zázrakom zachránili sme si iba holé životy. Aj to len na niekoľko dní. Na obzore loď! Čo? Čo? Loď? Loď! A pláva rovno k nám. Vydržme, priatelia. Čo to môže byť za loď? Neviem. Na takú diaľku nie je možné rozoznať. Ale čo si mi hovorí, že je to Duncan? Kapitán Robert Grant, povedzte mi, kto vás priviedol na myšlienku, aby ste plávali ešte o 100 mil ďalej na severovýchod, keď ste na ostrove Tábor nenašli Ayrtona? Pán Smith, keď som opustil ostrov Tábor, išiel som nielen po Ayrtona, ale aj po vás a po vašich spoločníkov. Po mňa? A mojich spoločníkov? Ako to? Pravda, že rovno na Lincolnov ostrov. Ako je to ostrov? Ako poznáte Lincolnov ostrov? Veď nie je ani zaznačený na mapách. Dozvedel som sa o ňom zo správy, ktorú ste nechali na ostrove Tábor. Zo správy? Pravda, že tu je. Presne uvedená zemepisná dĺžka a šírka Lincolnovho ostrova? A okrem toho poznámka, terajšie bydlisko Ayrtona a piatich amerických osadníkov. Kapitán Nemo. Teda, to on vzal našu Bonaventúru a opovážil sa na nej až na ostrov Tábor. Aby tam uložil túto správu. Mal som teda naozaj pravdu, že kapitán nám ešte aj po svojej smrti preukáže službu. Náš záchranca. Kde mám uložiť túto skrinku, pán Smith? Ayrton, vy ste zachránili dar kapitána Nema. Ayrton. Kapitán Robert, tam, kde ste zanechali hriešnika, nachádzate muža, ktorému pokánie vrátilo všetku česť a ktorému s hrdosťou podávam svoju ruku. O 2 týždne osadníci pristáli v Amerike a našli svoju vlasť už v pokoji po hroznej vojne. Poklady zo skrinky, ktorú kapitán Nemo daroval osadníkom Lincolnovho ostrova, vynaložili zväčša na zakúpenie rozsiahleho panstva v štáte Iowa. Iba jedinú perlu, najkrajšiu, oddelili z tohto pokladu a poslali ju Lady Glenarvanovej ako dar stroskotancov, ktorých Duncan dopravil do vlasti. Na toto svoje panstvo osadníci privolali do práce všetkých tých, ktorým kedysi chceli ponúknuť pohostinstvo na Lincolnovom ostrove. Založili tam veľkú osadu, ktorej dali meno ostrova zmiznutého v hlbinách Tichého oceánu. Bola tam aj rieka, ktorú nazvali Riekou milosti,
Aj dom, ktorý nazvali Žulovým palácom, i malé jazero, ktoré sa stalo Grantovým jazerom, i lesy, ktoré sa stali lesmi ďalekého západu. Bolo to ako nejaký ostrov na pevnine. A tam, pod usilovnými rukami inžiniera a jeho spoločníkov, všetko sa im darilo. Nechýbal tu ani jeden z bývalých osadníkov Lincolnovho ostrova, lebo si prisahali, že navždy zostanú spolu. Neb pri svojom pánovi, Ayrton ochotný obetovať sa pri každej príležitosti, Pencroff oveľa horlivejší farmár ako kedysi námorník. Harbert dokončil štúdia pod vedením Cyrusa Smitha a Gideon Spilett tu dokonca založil časopis New Lincoln Herald. Cyrus Smith a jeho spoločníci viac ráz tu prijali návštevu Lorda Glenarvana a Lady Glenarvanovej, kapitána Johna Manglesa a jeho ženy, sestry Roberta Granta, aj samotného Roberta Granta a všetkých tých, ktorí patrili do histórie kapitána Granta a kapitána Nema. Tu napokon všetci žili šťastlivo, svorní práve tak, ako kedysi v minulosti, ale nikdy nezabudli na ostrov, na ktorý prišli chudobní a holí, ktorý im celé 4 roky poskytoval všetky potreby a z ktorého zostal už len kus žuly omývaný vlnami Tichého oceánu. Hrob toho, ktorý bol kedysi kapitánom Nemom.